Takže zdravím opäť všetkých po mesiaci za našu firmu XTB, ja sa volám Tomáš Vranka, no a máme tu opäť akciové portfólio, ktoré vychádza každý mesiac. E, ako vždy, tak aj teraz si dáme najskôr nejaký úvod, potom sa pozrieme na nejaké zaujímavé témy, na obrázky a prikúpime si záverom akciu do nášho portfólia. Ešte ale teda predtým, ako začnem so samotným videom, opäť dávam do pozornosti možnosť odberu nášho YouTube kanálu. Poďme ale už na samotné video. No a tento mesiac začnem tak ako vždy memečkom, tentokrát ale vo vlastnej réžii určite veľa z nás pozera na akcie Invidie. Ja si to úplne živo pamätám. Na konci roku 2022, ako som sa na to pozeral, keď tá cena bola okolo nejakých 200 alebo jemne cez 200, že mi to prišla ako zaujímavá firma, ale som si povedal, že predsa je to drahé a že chvíľku skúsim počkať, že tie trhy ešte ako sa vyvinú. No a vidíte, tá Invidia postupne rastie. Teraz má trhovú kapitalizáciu prekonanú už 1,7 bilióna, pomaličky sa doťahuje na ten Amazon. Takže je to extrémne drahé, a teda vyzerá to, že tá firma aspoň zatiaľ si to zaslúži, aj keď zase druhá vec je, že evidentne alebo podľa všetkého tej Invidii pomaly začne pribúdať nejaká tak som sám zvedavý, že teda ako, to, ako, to, ako, ako sa to prejaví na tržbách tej spoločnosti a tak ďalej. Takže poďme. Ďalej, samozrejme pred každým videom, tak aj pred týmto tu musí byť tento disclaimer alebo toto upozornenie, ktoré teda hovorí, že investovanie aj teda také dlhodobé je samozrejme rizikové a že teda vy, vy to aj môžete vidieť na tomto účte, že čím dlhší je tam ten horizont, tak týmto riziko by malo byť menšie. Ale teda myslím, že aj ja po tom covidovom výplachu, výplachu že aj na tom to účte som bol chvíľku v nejakom mínuse, takže treba sa pripraviť aj na to, že obzvlášť tie trhy sú takto vysoko, že naozaj sa môže stať, že, že jednoducho nebude to všetko úplne 100% ideálne, takže asi asi toľko k tomu disclaimeru. Mám tu ešte zo pár potom organizačných vecí. Prvou je, že teda sme spustili taký trading kurz pre začiatočníkov, pokiaľ by mal niekto záujem, kto sleduje aj tieto videá mimo toho investovania sa pustiť alebo aspoň vyskúšať alebo aspoň si niečo naštudovať o tom tradingu, tak kolega Karol Hajduček spravil k tomu sériu, ja neviem, že či to je až nejakých 15 videí alebo nejaké také šialené číslo, takže je to pre začiatočníkov, ale naozaj je to celkom podrobné a naozaj si myslím, že keď chce niekto začať s takýmto niečím, takže tam nájde všetky tie potrebné informácie, no a linky teda aj slovenské, aj české prípnem pod toto video. Druhá vec, ja už som to spomínal minulý mesiac, ale teda pre tých, ktorí ešte nezachytili, tak máme už možnosť automatizácie investovania prostredníctvom našej apky na mobile, zvolíte si etf -ko, alebo koláč etf ktoré chcete takto nakupovať, no a môžete ich nakupovať alebo zautomatizovať ten nákup, že si nastavíte, že vždy napríklad prvý deň v mesiaci, že by ste sa pustili do toho nákupu alebo že teda automaticky vám to e, nakúpi tie etf -ka. takže raz si navolíte tie parametre a e, ďalej potom neriešite. No a úplne posledná vec, ktorú tu mám nachystanú je, že teda som si všimol, e, neviem presne z akého dôvodu to bolo, ako sa to stalo, ale prvýkrát minulomesačné video z tejto série prekonalo 10 000 videní a ja keď som to dnes ráno teda pozeral, tak tu vidíte na skríne, že je to 10 700. E, ja v podstate touto cestou len by som sa vám chcel teda poďakovať za priazem, pretože je to prvýkrát, čo sme Tých 10 tisíc. Ja si pamätám, že keď som s tým začínal, tak tie videá naozaj mali nízke stovky zhliadnutí, Ja neviem, možno nejakých 100 200, 300, kedy si sa to robilo ešte teda naživo, keď tie videá boli kračie. Potom sme prešli na takýto nejaký režim toho prednahratého videa, tak či onak posunulo sa to aj ako keby tou komplexnosťou, aj tým obsahom a samozrejme aj tými zliadnutiami, no a tie zliadnutia to je samozrejme vaša, vaša zásluha, takže len som sa chcel v podstate poďakovať za tú priazeň. Poďme ale teda už k tomu samotnému videu, ako vždy, tak na začiatku v podstate aj teraz my som vám chcel povedať, že video vychádza každý druhý pondelok v mesiaci, zo začiatku majú prístup iba registrovaní uchádzači alebo ľudia, tým video vždy príde v pondelok na e-mail, zverejnené bude následne na YouTube vždy až v piatok, alebo po týždni od toho počiatočného zverejnenia, to znamená, že možno až ten ďalší pondelok a ak teda chcete ten prístup alebo chcete mať to video hneď teda medzi tými prvými, tak je potrebné sa zaregistrovať. Čo je nové vo svete, alebo čo nového sa udialo vo svete? Asi úplne nejaký strašne veľký zaujímavý fundament, alebo niečo prevratné tam nebolo, ale teda v priebehu celého mesiaca mi neustále cinkali notifikácie, že S&P 500 na maximách, Nasdaq na maximách, rôzne akcie na maximách, ja neviem, Meta bola na maximách, Berkshire, Hathaway, rôzne iné technologické spoločnosti a tak ďalej. Takže ono, ten pozitívny sentiment na tom trhu v podstate spôsobuje, že jednoducho tie trhy dosahujú all time high a teda teda all time high sme dosiahli aj teda na tomto účte, kde je momentálne v tých otvorených ziskoch nejakých 11 tisíc eur a ďalšie možno nejaké 2-3 tisícky sú tam na dividendách za celé to obdobie a na nejakých uzatvorených pozíciách alebo na nejakých kešových vyrovnaniach napríklad po spíne toho VBDčka od AT&T. Takže trhy sú na maximách a teda aj hodnota tohto nášho portfólia. Mimo toho bolo schválené aj spotové krypto ETF. Myslím, že pred mesiacom sme sa o tom bavili, že akurát takto vychádza že keď malo vychádzať to APTV minulomesačné, tak akurát vtedy sa riešilo to schválenie a nakoniec to teda schválené bolo, tak som zvedavý, že aký to bude mať dlhodobý dopad na tie uh, ceny, uh, ceny kryptomien. Uh, ďalšia podstatná informácia, výsledková sezóna je za nami, uh, ja som to spracoval tradične už vo forme uh, videí, takže playlist, keď nezabudnem, vám prípnem pod toto video. A taktiež sme mali, <coughs> pretože dosť veľa zaujímavých vecí uh, sa deje aj v Číne, tak ako historické maxima dosahujú Mnohé akcie na západe, alebo teda hlavne v Amerike, tak mnohé akcie na východe, konkrétne v Číne, zase dosahujú historické minima. Napríklad Alibaba je už na nejakej úrovni, ja neviem, 70 dolárov. No a to, čo sa deje v tej Číne, tak sme si pozvali Dana Vožechovského, Queen Queenloga na no povídanie s Jardom, takže aj link na to povídanie, kto by mal záujem sa trošku dozvedieť, čo sa deje v tej Číne, tak pripnem pod toto video. Čo je nové pri našich akciách, mimo teda toho, že dosiahli mnohé z nich, tak ako som už avizoval historické maxima, tak napríklad Apple predstavil ten headset Apple Vision Pro, okrem toho Apple prekonal aj Samsung v predajoch, celosvetových predajoch, to znamená, že Apple sa stal prvýkrát ako keby jednotkou na svete z hľadiska počtu predaných kúsov smartfónov, dlhodobo kráľoval Samsung snať od roku ja neviem, 2008, kedy bola na prvom mieste Nokia, takže Apple prvýkrát sa mu podarilo takýto úspech a myslím, že Apple celosvetovo rástol o nejaké 2% z hľadiska počtu predaných smartfónov, takže aj na takomto ťažkom trhu ten Apple dokázal, že jednoducho to ocenenie si asi teda zaslúži, alebo že teda je to jeden z tých dôvodov, prečo tá akcia je taká drahá. No a ten Apple Vision Pro, prvé reakcie na to sú, že je to extrémne drahé, a že technologicky je to proste ďalej ako pre tou konkurenciou, tak sa som zvedaví, že či to bude len taká hráčka, z ktorej sa spravia možno dve, tri generácie a niekde to úplne do zabudnutia, alebo že či naozaj tým Apple otvoril nejaký úplne nový segment elektroniky, tak ako to Apple v minulosti už viackrát spravil, pretože Apple snad nikdy s ničím neprišiel prvý, ale ako Apple tú technológiu v druhej väčšine prípadov uchopil najlepšie a práve preto spravil veľmi veľký biznis, či už teda s iPhone-ou alebo teda s tabletou, potom následne, ja neviem, zo smart hodiniek, z nositeľnej elektroniky a Podobne. Nič z toho Apple nevymyslel ako prvý, ale až keď sa Apple toho chytil, tak prišlo k tomu masovému rozšíreniu. Okrem teda toho, že sa Apple stal aj jednotkou v tých celosvetových predajoch, tak sa stal aj jednotkou v Číne, kde teda vytlačil alebo preskočil tých čínskych domácich výrobcov. V Číne ale Apple klesal na rozdiel od celého sveta, ale tá jeho konkurencia tam klesala ešte výraznejšie, takže Apple sa v podstate, keď to môžem tak povedať, že prepadol aj na to prvé miesto, lebo klesali tie predaje toho Apple ale tiež zaujímavá informácia. No a ďalšie nejaké dôležité. Mety boli, že Microsoft dosiahol trhovú kapitalizáciu 3 biliónov amerických dolárov, ale k tomu Microsoftu sa ešte potom dostaneme. No a úplne posledná vec, ktorú tu mám pre vás nachystanú, je teda to, že Meta sa dostala späť na 1 bilión amerických dolárov. Oni mali veľmi dobré výsledky, po ktorých rástli snať o nejakých 20%, čo tú firmu vyšvihlo znova do tej prvej najvyššej lígy a spomedzi všetkých tých technologických firiem, tá Meta mala tie výsledky jednoznačne uh, najlepšie. Takže to boli opäť nejaké novinky a nejaké zhrnutie toho alebo tých zaujímavých vecí, ktoré sa stali za ten posledný približne mesiac. Môžeme ale teda pokračovať ďalej k tým trom zaujímavým témam, ktoré som si pre vás nachystal. Jednu tému mám k Microsoftu, druhá je takého makrocharakteru a tretia je potom opäť o Indii. Pokračujeme teda ďalej. Ako vždy, tak aj tento mesiac som primárne čerpal z týchto zdrojov, ktoré môžete vidieť pred sebou, to znamená Economist, Bloomberg, The Verge, Financial Times alebo Wall Street Journal. Prejdem rovno teda k prvej téme, ktorou je teda to, že spoločnosť Microsoft sa ako druhá firma v histórii amerického akciového trhu stala trojbiliónovou spoločnosťou Microsoftu sa to podarilo po Apple. No a ja som si pre vás nachystal tete, vzhľadom teda na to, že je to relatívne dôležitý taký historický milník alebo historická udalosť, tak som si nachystal taký sumár, že ako sa to teda tomu Microsoftu podarilo, čo ho k tomu viedlo, jednoducho čo stálo za tým úspechom a prípadne aj za tým predchádzajúcim neúspechom, takže poďme si to nejako zhrnúť. Microsoft je teda jednou z hlavných hviezd toho akciového trhu, by som povedal niekedy od začiatku toho minulého roka, kedy od tých nejakých lokálnych mínim tá akcia pridala na nejakých, a ja neviem, 70-80%, no a toto zhrnutie bude primárne príbehom pre tých ľudí, ktorí nepoznajú, ako ten Microsoft funguje. Myslím si, že možno väčšina z nás, ktorí tu sme už dlhšie alebo teda sledujete tieto formáty, tak asi viete, ako to vyzeralo alebo ako sa to vyvíjalo v rámci toho Microsoftu, ale myslím si, že tu bude asi aj kopec ľudí, ktorí to úplne nejako nepoznajú, takže primárne pre nich, pre nich bude teda táto časť. Zároveň teda Microsoft spomínam aj z toho titulu, že je to na tom obchodnom alebo investičnom účte, ktorý mám, stredne veľká pozícia. A ako som spomínal, tak tie akcie od roku 2023 vzrástli asi o 70%, no a výraznejšie sa ten Microsoft začal riešiť niekedy začiatkom alebo v priebehu toho minulého roka. Tu môžete vidieť graf, ako sa darilo tej akcii od, no ja tu mám, vidíte ten spodný dátum od 3.1.2023, ale môžeme to nazvať, že je to teda naozaj od začiatku toho minulého roka a vidíte, že tie akcie vzrástli z nejakej hodnoty, ja neviem, 215 dolárov na zhruba 403 dolárov, takže naozaj krásne, krásny rast toho Microsoftu bez nejakého väčšieho zaváhania. Možno túto hej sme dočasne mali nejaké oslabenie, možno z 360 dolárov na nejakých 310, ale mimo toho ten Microsoft naozaj veľmi pekne, veľmi suverene išiel. No a ono celý tento posledný rast alebo rast z tých posledných rokov, si myslím, že započal, započala taká iniciatíva v oblasti umelej inteligencie, ktorú Microsoft ukázal alebo začal začiatkom toho minulého roka 2023. Evidentne celý ten proces mali veľmi dobre pripravený a na tých ukážkach pracovali evidentne celé roky. Naozaj si vybrali veľmi dobre, alebo priam až geniálne načasovanie, pretože ku koncu roku 2002, 2022 začali prichádzať ako keby zo sveta prvé nejaké ukážky toho, čo dokáže tá umelá inteligencia. No a teda ako prvé alebo ja som to začal tak viac vnímať, že sa to dostáva medzi nejaký ten mainstream práve vtedy, keď prišli nejaké tie prvé obrázkové generátory, myslím, že tam boli tie služby ako Mid Journey a podobne, ktorým ste napísali, že čo chcete, aby vám to vygenerovalo, alebo čo chcete vidieť, aký obrázok a ono vám to vyplulo podľa tých vašich požiadaviek, teda ten požadovaný výsledok. Práve vtedy, alebo aspoň ja to tak vnímam, že práve vtedy sa táto téma začala dostávať medzi nejakú širšiu verejnosť. No a práve tá verejnosť, alebo teda ľudia, ktorých možno tieto veci nezaujímajú, tak ako nás, tak vtedy to ľudia podľa mňa prvýkrát tak vo väčšom pochopili, alebo sa to začalo tak riešiť aj v tých mainstreamových médiách, že čo čo v podstate dokáže táto nejaká technológia. No a Microsoft sa samozrejme chopil tejto šance, využil túto šancu a ukázal nám, na čo pracoval tie posledné roky. Ten Microsoft mal v porovnaní napríklad s Googleom veľmi dobrú východiskovú pozíciu, pretože keď sa pozrieme na to, že kde Microsoft avizoval alebo ukázal tie prvé verzie alebo prvé ukážky využitia tej umelej inteligencie, tak to bolo v rámci teda prehliadania alebo vyhľadávania. A tam prakticky nemal čo stratiť, ono potom väčšinu vecí integrovali aj v rámci nejakých tých kancelárských balíkov, ale teda zo začiatku to bola téma hlavne teda pri tom vyhľadávaní, že ste jednoducho niečo povedali tomu chatu GPT, ktorý potom ako keby nepriamo integrovali oni do, do tých svojich balíkov alebo do tých svojich služieb ale teda to bola taká tá prvá vstupná brána do tých služieb Microsoftu pri tom prehliadaní a vyhľadávaní. A tam mal ten Microsoft teda veľmi dobrú pozíciu, pretože naozaj monopolné postavenie tam mal teda Google. Google ovládal cez 90% toho vyhľadávacieho trhu v závislosti od toho zariadenia. Tu napríklad vidíte, že ako sa vyvíjal market share jednotlivých ako keby vyhľadávačov v rámci desktopu, to znamená <kým> v rámci počítačov. Vidíte, že Google tu mal dlhodobo proste no Trošičku into klesa, ale vidíte, že v rámci proste tých mesiacov, tak ako Google má zhruba 90% podiel, alebo možno 80 až 90% podiel. E, vidíte, že ten Bing e, od Microsoftu, že mal trošičku, že mu ten podiel vzrastol, ale on mal naozaj, ja neviem, možno 5% podiel keď sa to začalo celé riešiť v priebehu minulého roka. Takže keď ste na tejto pozícii ako Google, tak nechcete prichádzať s niečím novým, lebo sa bojíte, že jednoducho by ste si skôr mohli uškodiť, ale keď ste na pozícii Microsoftu, tak v podstate nemáte moc čo strátiť a môžete len ako keby získať. Takže to bola tá výhoda Microsoftu oproti Google. No a keď sa potom pozrieme na trh vyhľadávania a prehliadania na mobilných zariadeniach, tak vidíte, že tu mal Google dokonca nejaký 95-percentný podiel a Bing od Microsoftu dokonca len nejaký polpercentný podiel. Takže toto boli v podstate tie dôvody, prečo si Microsoft trúfol a jednoducho to vypustil a prečo Google s takýmto niečím neprišiel ako prvý. Google mal tú tzv. inovatorskú dilemu, tá by mala spočívať v podstate v tom podľa nejakej všeobecnej definície, že jednoducho sa bojíte prinášať alebo prísť s nejakou tou novou vecou, pretože pri tom starom rozložení tých síl alebo toho trhu, tak vy ste jednoducho ten líder a jednoducho z toho lídra, keď máte 90% trhu, ako to bolo v prípade toho Google, tak ako keby ťažko už budete niekam raz, pretože ten priestor je obmedzený a máte len kam padať. Ono veľakrát to tak býva, že pri tých nejakých starých metodách alebo na tom starom trhu sú nejaké firmy proste jednotkou a ako náhle sa prechádza na nejakú novú technológiu, tak tam prichádzajú tie obavy, že pri tej novej technológii by to tak nemuselo byť, takže ono potom v praxi to veľakrát vyzerá tak, že tie firmy potom čakajú na nejakého disruptora alebo na niekoho iného, kto im ako keby, no ono čakajú to dne, že by sa tie firmy na to tešili, ale veľakrát to tak je, že jednoducho niekde tie firmy fungujú a čaká sa proste na nejakú novú firmu, ktorá prinesie nejakú inováciu alebo nejakú novinku. No a veľakrát to takto v minulosti bolo všeli, kde vo svete. Spomenúť môžeme napríklad Nokia, Kodak alebo japonské auta, ktoré jednoducho stále robili alebo stále sa držali toho, v čom teda boli najlepšie a trošičku možno zaspali nejaké tie nové trendy. Takže Google práve z tohto dôvodu túto tému nevytiahol ako prvý, pretože mal o čo prísť, ale získať na druhú stranu mohlo len teda veľmi, veľmi málo a v prípade Microsoftu to bolo presne naopak. On mohol stratiť málo a mohol získať veľmi veľa. Takže toto bol za mňa taký úvodný krok začiatkom toho minulého roka, kedy som začal teda vnímať, že, že jednoducho tie firmy alebo že ten Microsoft proste má pred sebou nejaké dobré obdobie. Vy viete, že ja aj na tomto účte som tam z opartých pozícií otvoril ešte myslím niekedy v roku 2022 a našťastie sa to aspoň teda zatiaľ vypláca. Microsoft to teda využil a ukázal veľmi veľa tých AI veci, ja to tu nebudem úplne nejako menovať, ale naozaj tých využití. Microsoft to postupne dávkoval v nejakých rozhovoroch, ukážkach a podobne. Podľa všetkého, čo som teda čítal, to vyzerá tak, že Google, čo sa týka nejakého samotného výkonu tých jazykových modelov, tak nejako za tým Microsoftom nezaostáva, ale zaostáva v tej integrácii alebo zaostáva teda v tom, čo v rámci tej integrácie ako keby je schopný proste ukázať alebo využiť tie služby v rámci tých svojich kancelárskych balíkov a podobne. Preto to v podstate vyzerá, že len ako keby dobieha ten Microsoft, aj keď tá realita môže byť v podstate iná, ale Microsoft mal ako keby výhodu toho prvého hráča, toho prvého ťahu na tú bránku. Takže uvidíme, ako to dopadne, ale tak či onak je Microsoft na koni a na tom akciovom trhu veľmi veľakrát to smerovanie tých trhov alebo tých akcií určujú práve tie trendy. A jedným teda z tých trendov je aj AI, alebo tá umelá inteligencia. A toto je podľa mňa tým hlavným dôvodom, prečo akcie toho Microsoftu od začiatku toho minulého roka takto výrazne rástli. No a ono ešte predčasom prišla taká informácia, že na chvíľočku Microsoft dokonca z hľadiska trhovej kapitalizácie prekonal aj Apple, ale v podstate nie je to úplne niečo nejaké nové, pretože ono aj v minulosti sa tie firmy viac menej, menej doťahovali, že chvíľku bol ako keby väčší Apple, potom bol chvíľku väčší Microsoft a podobne. Ale Apple ako prvý teda dosiehol tú hranicu tých troch biliónov amerických dolárov a spoločnosť Microsoft ju teraz prekonala ako druhá v poradí je to naozaj obrovské číslo, zoberte si, že je to buď 3000 miliard alebo 3 milióny miliónov, takže to sa naozaj bavíme o obrovských, obrovských číslach. No a takto v priebehu času e, išiel ten vývoj alebo proste e, vývoj tých akcií alebo trhovej kapitalizácie Microsoftu a Apple. E, vidíte, že naozaj tie firmy sa dlhodobo doťahovali, že ono v minulosti bol Microsoft násobne väčší ako Apple. Ešte možno 20 rokov dozadu, potom okolo roku 2010 sa to zmenilo, ale vidíte, že potom viac menej tie firmy rástli e, v podstate súčasne, hej, že tu sa v podstate nám prekryla tá, e, tak tie krivky tej trhovej kapitalizácie potom tu, tu, tu a tak tak ďalej. Takže vidíte, že tie firmy, ono tú novodobú históriu tých posledných, ja neviem, 10 rokov, tak viac menej sa takto doťahujú, že chvíľku je vyššia kapitalizácia Microsoftu chvíľku je vyššia kapitalizácia uh, kapitalizácia uh, Apple, takže uh, takýto nejaký je ten vývoj, no a tu v podstate môžete potom vidieť vývoj za tie posledné 3 roky uh, ono ako prvú uh, prvý tú hranicu jedného bilióna dosiahol, myslím Apple aj dvoch, aj troch biliónov, ale opäť vidíte, hej, že tu sa menilo postavenie tých firiem, tu sa to zmenilo, tu sa to zmenilo, tu uh, potom dlho dominoval Apple, potom zase ho na chvíľku predbehol Microsoft, potom zase dominoval Apple, tu ho zase dotiahol Microsoft Microsoft, takže ono tie firmy dlhodobo sa takto nejako Naťahujú. No a my sa teda zatiaľ bavíme o tých úspechoch, ale tá cesta toho Microsoftu ani zďaleka nebola hladká. Pretože ono, ten Microsoft bol naozaj veľmi úspešná spoločnosť. Pred rokom 2000 dominoval, Microsoft dominoval v oblasti operačných systémov a balíkov. Firma sa ale správala relatívne monopolne alebo si vydobila proste na tom trhu naozaj veľmi silné postavenie. Ono potom, keď si pozriete nejaké staré videá Bila Gatesa, ako vypovedal. Pred kongresom, tak naozaj to bola celkom sranda, keď sa tam musel obhajovať teda pred tými zákonodarcami musel obhajovať, že prečo podľa neho Microsoft nie je monopol, ako úplne mu to nakoniec nevyšlo, pretože boli tam nejaké zásahy voči tej firme, ale tiež sranda, že dnes ten Bill Gates vyzerá ako taký pán v rokoch, taký celkom pokorný, kľudný, ale on keď bol mladý, tak tiež si vedel teda povedať svoje, ale to som trošku teda odbočil, ale čo tam bolo dôležité je to, že tie spory viedli k reorganizácii Microsoftu alebo k nejakým zásahom proste do toho ich postavenia a to celé vlastne vyústilo v to, že Microsoft čiastočne potom stratil svoje postavenie na tom trhu. Prišla potom dotkom bublina a kríza z roku 2008 a sa to veľmi, veľmi, veľmi výrazne odrazilo potom aj na cene akcií. Na to sa o chvíľočku pozrieme. No a vyzeralo to tak, že potom na tom nejakom lokálnom vrchole, na tých lokálnych maximách, keď vrcholila tá dotkom bublina, tak cena tej akcie Microsoftu bola zhruba 60 amerických dolárov. Potom tá bublina praskla alebo vyfučala a tie akcie oslabili asi o dve tretiny a dlho sa pohybovali až niekde okolo úrovne 20 dolárov. Tá firma potom stagnovala z hľadiska tržieb ziskov naozaj sa jej nedarilo tak, ako sa od tej firmy očakávalo a tie akcie potom išli prosím pekne 16 rokov do strany a nové maxima dosiahli až 2016. Ja predpokladám, že aj toto video sleduje väčšina ľudí, ktorá investuje alebo začala investovať až po tom roku 2016, odkedy kopec tých firiem alebo akciový trh až na nejaké výnimky typu COVID a podobne viac menej dlhodobo rástli, ale naozaj možno taká otázka, do diskusie filozofická, že či si viete predstaviť, že by ste nakúpili nejaké akcie a oni by 16 rokov išli do boku alebo do strany, pretože toto naozaj napriek tomu, že kde je ten Microsoft dnes, tak naozaj sa to dialo a môžete to vidieť tuto na tom grafe z Bloombergu. Vidíte, že tuto sa tie akcie nejako vyvíjali, potom okolo roku 95-96 začali veľmi výrazne rásť. Tu nám prišla potom tá dotkom bublina. Vidíte, že tu je tá úroveň okolo tých 60 dolárov, tá bublina potom splásla a vidíte, že dlhodobo sa tie akcie potom pohybovali do strany a že tie predchádzajúce maxima dosiahli naozaj až tuto okolo toho roku 2016, takže naozaj veľmi špecifická situácia, pretože človek vníma alebo väčšina ľudí asi vníma len ten úspech toho Microsoftu z tých posledných rokov, kedy sa tým akciám darilo, ale naozaj vedzte, že ten Microsoft mal aj veľmi také negatívne obdobie. Takže naozaj viete si predstaviť 16 rokov čakať na tie maxima, pretože asi bolo aj kopec ľudí, ktorí si takýmto niečím museli teda prejsť. Firma teda mala veľmi veľké problémy, hlavne po odchode Bila Gatesa. Ona bola v tom období ako keby skostnatela, hej, lebo dovtedy bola relatívne dráva a prinašala nejaké nové veci, ale potom aj nejaké tie zásahy spôsobili, že najväčší rozmach bol za toho Gatesa a on bol CEO medzi rokmi 1970 75 až 2000. No a potom roku 2000 nastúpil Steve Balmer. Je to v dnešnej dobe jeden z najbohatších ľudí na svete. Myslím, že ten jeho majetok má hodnotu cez 100 miliard amerických dolárov, ale ako CEO alebo ako teda riaditeľ Microsoftu sa úplne dobre neosvedčil, on mal niekoľko veľmi zlých predpovedí, smial sa napríklad teda iPhoneu. Ja som si pre vás nachystal, dúfam, že to bude vidieť aj nejakú teda ukážku tých, tých, jeho predpovedí, alebo ako to nazvať. Ja vám to skúsim zapnúť, dúfam, že to teda bude počuť alebo bude vidieť. Takže pozerajte, tu to mal nejaké vyjadrenie k iPhoneu, ako nám sa teraz tiež spätne už dobre sme na tom, ako on sa na tom smial. Samozrejme, to bola nová vec, ale on bol ako povestný tým, že, alebo nie, že povestný, ale mal jednoducho niekoľko takých, takých nie úplne presných predpovedí Vedí, takže, uh, pozrite, čo na, uh, iPhone. steve, let me ask you about uh, the iphone and the zune, if, if i may. the zune uh, was getting some traction, and steve jobs goes to macworld and he, he pulls out this iphone. what was your first reaction when you saw that? $500 fully subsidized with a plan. I said that is the most expensive phone in the world and it doesn't appeal to business customers because it doesn't have a keyboard which makes it not a very good email machine. Now, it may sell very well or not, I you know we have our strategy. We've got great Windows mobile devices in the market today. We, you can get a, a Motorola Q phone now for $99. It's a very capable machine. It'll do music, it'll do uh, internet, it'll do email, it'll do instant messaging. So I, I kind of look at that and I say, well, I like our strategy. I like it a lot. Uh, how do you compete with that, though? He sucked out a lot of the spotlight. Uh, in the last few weeks, because of what happened at Mac, Mac world, not only with the iPhone, uh, but with the, the new iPod. I mean, how do you compete with that with the Zune? Right now well let's take phones first. right okay. now we're selling millions and millions and millions of phones a year. Apple is selling zero phones a year. in six months, No To by možno ako nejaká ukážka uh, stačilo, ale tam bola ešte sranda, uh, to, že Microsoft vtedy začína, alebo neviem presne, ako to bolo uh, datované, ale Microsoft tiež vtedy začal pracovať na nejakom svojom telefóne alebo operačnom systéme. Uh, myslím, že to boli nejaké tie Windows vidnozfóny alebo tak nejako sa to uh, volalo. no Vidíte, ako to dopadlo a mám tu v podstate ešte jednu potom ukážku uh, Steva Balmera, uh, ktorý v podstate, uh, no veď uvidíte, on na jednu stranu nemal moc dobré predpovede, ale na stranu... Na stranu Druhej, tak zase vedel veľmi, uh, ako by som to nazval, s takým veľmi veľkým entuziasmom predstavovať alebo ukazovať nové veci. Takže ešte jedno video vám pustím teraz. How much do you think this advanced operating environment is worth? Wait just one minute before you answer. Watch as Windows integrates Lotus 123 with Miami Vice. Now we can take this Ferrari and paste it right into Windows Write. Now how much do you think Microsoft Windows is worth? Don't answer. Wait until you see Windows Write and Windows Paint and to listen to what else you get at no extra charge: the MS-DOS executive, an appointment calendar, a card file, a notepad, a clock, a control panel, a terminal, a principal, a RAM driver, and can you believe it reversi that's right all these features in reversi all for just how much did you guess five hundred a thousand even more no it's just ninety-nine dollars that's right it's ninety-nine dollars it's an incredible No, dobre, myslím, že ako ukažka to stačilo. Uh, bol, to, bol to frajer, úplne sa mu nedarilo ako šéfovi Microsoftu, ale naozaj na internete nájdete kopec uh, videí, kde uh, on takto uh, ukazoval uh, niektoré produkty teda Microsoftu. No a uh, to, aby som sa vrátil teda k pointe toho, o čom sa bavíme, tak on úplne úspešný uh, v podstate CEO nebol. Uh, viete si v podstate dogoogliť uh, nejaké tie problémy Microsoftu v tomto uh, období, ale teda ako som hovoril, tak zase uh, s celkom veľkým nadšením zvykol ukazovať nové produkty. Každopádne sa moc ako CEO neukázal alebo nepredviedol. No a to, že jednoducho moc dobre sa nedarilo tým akciám Microsoftu, tak bolo jedným z dôvodov, že prečo tam nastala v podstate zmena a za neho to prebral v roku 2014 a Nadava, ktorý je k dnešku tiež alebo stále súčasným riaditeľom alebo CEO Microsoftu, to znamená, že už je včela v tej firmi zhruba nejakých 10 rokov. No a ten Microsoft bol na tom zle z hľadiska nejakých tržieb, získov, z hľadiska proste toho, ako sa vyvíjali tie akcie. No a opäť je to taká podobná situácia ako teraz, čo sme sa bavili o tom market share Microsoftu pri tom vyhľadávaní alebo prehliadaní, že keď ste na tom zle, tak proste musíte spraviť asi nejaký veľmi radikálny krok, pretože moc nemáte čo stratiť a môžete len získať. Takže nadala sa rozhodol, že úplne otočí ten Microsoft a urobil tri veľmi veľké kroky. Prvým bol Cloud, ktorý bol oznámený, alebo Microsoft oznámil, že spustí ten Cloud v roku 2008. On bol reálne potom spustený o pár rokov neskôr, neviem, či to bolo 2010, 2012, ale každopádne to bolo ešte určite pred tým, ako sa tia Nadella nastúpil do tej funkcie, ale teda vo veľkom ten Cloud zažil rozmah naozaj aj až za toho Nadella, ktorý tam spravil niekoľko veľmi dobrých krokov, no a momentálne tvorí taká audio divízia už zhruba 40 tržieb Microsoftu. Takže to bol taký prvý veľký krok alebo prvé, prvá veľká zmena smerovania, pretože dovtedy bol Microsoft chápaný len ako firma, ktorá ako keby má nejaké tie kancelárske balíky a podobne, ale nadava to otočil teda takže sa z Microsoftu stal jeden z najväčších cloudových hráčov. No a druhým veľkým krokom bol ten software, pretože dovtedy ten software fungoval tak, že sa predával najmä fyzicky, platili ste jednorazovo napríklad za CDčka staršie generácie, alebo teda aspoň takí ľudia ako som ja, že okolo tej 30. tak asi si ešte pamätáte, že kedysi aj hry, aj proste, ja neviem, software, hej Windows, kancelárske balíky, že všetko sa to inštalovalo pomocou CDčiek v dnešnej dobe asi nie je úplne predstaviteľné, pretože väčšina softveru sa distribuje je elektronicky, ale naozaj to takto fungovalo. No a nadala aj práve pomocou toho cloudu prešiel na model predplatného, to znamená, že začali to distribuovať nie fyzicky, ale jednoducho tak, že vy ste si zaplatili na cloude nejaké proste predplatné, alebo tam bol ešte taký medzistúpen, že vy ste si vedeli za mesačné predplatné aj tie nie cloudové kancelárske balíky platiť, ale malo to tak, či onak to malo niekoľko výhod. Boli tam napríklad nulové logistické bariéry, že ste nemuseli distribuovať tie CDčka, hej, pripravovať to niekde Vyrábať, ale všetko išlo elektronicky, a čo tam bolo dôležité, bolo ešte aj to, že v minulosti to fungovalo, takže vy ste si raz zaplatili za ten operačný systém alebo za ten kancelársky balík a jednoducho ste si to nainštalovali, to znamená Microsoft tam mal iba jednorazovú nejakú tržbu spolu s tým, že sa to ešte tie CD, CDčka rôzne akože napalovali, hej, vedeli ste to na viacero počítačov nainštalovať, čo pre Microsoft samozrejme nebolo úplne ideálne. A takto v podstate máte pravidelný mesačný príjem, viete kontrolovať, koľko tých inštalácií je a máte tam veľmi vysoké hrubé marže, takže naozaj pre na alebo celkovo pre Microsoft toto bolo oveľa lepšie, lepšia metóda ako tá predchádzajúca. No a okrem toho potom sa tia Nadella podniklo aj iné kroky. Realizoval napríklad akvizíciu LinkedInu, ten prekvapivo pekne rastie, oni rastú každým kvartálom snaď o 10%. Investovali tiež potom do partnerstva z OpenAI pred pár rokmi a práve to bolo základom toho celého, o čom sa bavíme dnes, o tých umelých inteligenciách a podobne. No a mimo toho ešte potom spravili aj akvizíciu veľkého množstva rôznych herných štúdií, investovali do bezpečnosti, do toho ich segmentu security, alebo teda tam zrealizovali niekoľko krokov, vďaka ktorým sa Microsoft stal z tohto pohľadu jedným z najväčších hráčov na svete. No a tým tretím krokom po cloude a potom prejdení na ten model pravidelného mesačného predplatného je to AI alebo tá umelá inteligencia. No a túto funguje tak, že v podstate je to tiež previazané s cloudom a s predplatným, takže naozaj tá integrácia do tých kancelárskych vecí je už dnes teda viditeľná. Microsoft aj v rámci posledných výsledkov spomínal, že im rastol ten Cloud Azure o 30% a že z toho 6% percentuálnych bodov toho rastu tvorili veci, ktoré sú spojené s tou umelou inteligenciou v rámci teda toho cloudu, takže už je tam viditeľný a badateľný ten dopad. No a v podstate napriek tomu, že je to viditeľné, tak ten projekt je zatiaľ zrejme stratový. To škalovanie bude asi zložité, ale o tom sme sa predčasom bavili a v praxi to potom je, ale pri tých akciách veľakrát tak, že trh ale zaceňuje budúcnosť a tá budúcnosť vyzerá v prípade Microsoftu relatívne pozitívne, pretože ak tie veci s umelou inteligenciou klapnú, tak to samozrejme bude super. No a nadela, aby sme si to nejako zhrnuli, tak postupne otočil smerovanie firmy, pridal tie nové veci, prešiel na tie nové modely a nechal teda chudáka Steve'a Balmera niekde v úzadi, ale zase Balmer, keď má ten jeho majetok, ja neviem, 100 miliard dolárov, tak asi tiež žije celkom spokojný život, aspoň teda predpokladám. Ale teda každopádne pod tým nadelom, odkedy on prešiel na tieto nové veci, tak veľmi výrazne Microsoftu začali rásť Opäť aj tržby, aj zisky, aj, aj v podstate všetky tie sprievodné dôležité metriky, no a práve preto za mňa kvôli týmto veciam dosiahla tá firma tú trhovú kapitalizáciu vo výške troch miliónov amerických dolárov, takže za mňa neostáva nič iné, len teda zablahoželať, pokiaľ by na Satya nadala alebo niekto z Microsoftu počúval alebo sledoval naozaj úžasná firma, veľmi sa mi páči a musím sa priznať, že dosť ma brzí, že mne tie akcie akože súkromne dosť dlho utekali, pretože ja som tie technologické firmy, tie akcie začal nakupovať, ja neviem koľko to bolo, 10 rokov dozadu a som tam pokúpil viac menej viacero tých akcií hej, technologických, ale ten Microsoft nám som mal naozaj len miniatúrnu pozíciu, pretože aj ja som tú firmu bral ako takú neúplne progresívnu, takú skostnateľu a zrazu tie akcie začali rásť a rásť a ja som si stále hovoril, že, že, to potom dokúpim pri nejakej korekcii, ale tá korekcia úplne nejako neprichádzala, takže sa mi tam podarilo niečo podokupovať až v priebehu toho roku 2022 nejaké trošku možno väčšie pozície, ale to som opäť odbočil, každopádne Microsoft momentálne vyzerá, že šlape úplne úžasne, ale je to vidno aj na tom ocenení momentálne sa to obchoduje snad za nejaký ja neviem 37-38 násobok ročných ziskov takže toľko prvá téma Microsoft Prejdem teda k druhej téme. Ja sa inak, ja som to myslím na začiatku nespomínal a sa ospravedlňujem inak za to, že asi počujete, že s tým hlasom nie som úplne stopercentný, ale niečo ma teda chytilo. Viete, že ja tento format nahrávam asi teda postupne, že tie 2-3 hodiny naraz by som nedal, takže je možné, že v niektorých častiach, ktoré nahrávam v tomto rozpoložení, budete počuť na tom mojom hlase, že to asi nie je úplne ideálne a na to teda nejako zvládneme. No ale aby som sa vrátil k tej druhej téme, tak ako druhú tému som si pre vás pripravil, že alebo sa Pozrieme na to, že aký dopad by mala vojna na, Tajve, na, na Tajvane, na svet. To znamená, že... Alebo vychádzal som primárne z článku z Bloombergu, ono táto téma sa skloňuje posledné roky čoraz asi teda častejšie. Asi to nie je úplne aktuálna hrozba, ale človek nikdy nevie, čo sa môže stať do tých pár rokov, takže poďme na to. Vojenské napätie vo svete dlhodobo rastie, stačí sa pozrieť napríklad na to, čo sa deje na Ukrajine, na Blízkom východe, alebo teda na Tajvane, teraz pri tom Jemene a tak ďalej. Tajvan je problémový dlhodobo, je to v podstate ostrov pri Číne, tá si ho nárokuje v podstate ako časť svojho územia, ale teda Čína, alebo teda Tajvan sa považuje za samostatný, nechcem úplne zachádzať do tej politiky a ja to tam tiež nemám úplne preštudovať ale teda ten hlavný problém medzi tými dvomi krajinami alebo oblastiami je proste ten, že Tajván chce byť samostatný alebo sa považuje a Čína ho považuje za čas svojho e, územia. E, ono e, práve z toho dôvodu tá Čína podniká rôzne agresívne kroky v jeho okolí, ktoré sa posledné roky v podstate stupňujú, zatiaľ tam nejaký myslím priamy útok nebol, ale ja neviem, pláva tam ako keby vo vodách toho Tajvanu veľmi blízko tá Čína alebo tie čínske lode, keďže oni ich považujú ako keby za svoje územie. Taktiež tam majú kopec rôznych vojenských preletov, stíhačiek a podobne, takže priamy konflikt tam zatiaľ teda nebol, ale rôzne takéto agresívne kroky alebo proste na nejaké, nejaké, tie kroky, ktoré stupňujú napätie, tak tie tam príbudajú v podstate každým mesiacom. No a Bloomberg sa teda pozrel na to, že aký veľký by bol, by bol, ten problém, pokiaľ by naozaj tam došlo k nejakej reálnej vojne alebo k nejakej blokade toho ostrovu. No a záver bol taký, to vám rovno môžem predstaviť, že bol by to, bola by to pre svet naozaj obrovská katastrofa. Jednak z toho dôvodu alebo z tých dôvodov, ktoré si spomenieme o chvíľočku, ale teda aj z toho dôvodu, že za tým Tajvanom alebo dlhoročným spojencom Tajvanu sú aj Spojené štáty americké, ktoré viackrát avizovali, že ak by k niečomu prišlo, tak v podstate, že oni by sa postavili za ten... Tajvan. No a to by mohlo byť ako keby nejakým začiatkom konfliktu medzi Spojenými štátmi a Čínou, čo samozrejme pre nejaký ten svetový obchod alebo ekonomiku by určite určite bolo negatívne. No a olej do toho ohňa v podstate priliali aj tie posledné voľby na tom Tajvane. Otáznej potom bude aj dopad volieb Spojených štátoch amerických, ktoré nás čakajú tento rok. To sa bavíme samozrejme o tých prezidentských voľbách. No a opäť starí nejakí naši sledovatelia asi vedia, že ten Tajván, kvôli čomu je teda dôležitý pre, pre celý svet a že prečo ho spomínam, ale teda pre tých, ktorí nevedia, tak pripomínam, že na tom Tajvane sídli spoločnosť TSMC, ktorá je najpokračilejším výrobcom čipov na svete. Pri tých najlepších čipoch má cez 90% market share. Tuto vidíte taký obrazok, ktorý som našiel v ekonomiste, žiaľ verziu som nenašiel, toto je ešte z roku 2019, ale ten obrázok nám hovorí, že pri tých čipoch veľmi zjednodušene, či menej nanometrov, tým sú tie čipy ako keby lepšie, pokročilejšie výkonnejšie, úspornejšie. No a vidíte, že... V roku 2019 bola relatívne asi najlepšia technológia pod 10 nanometrov a vidíte, že ten market share pri výrobe týchto čipov, tak v podstate, že zhruba alebo cez 90 tohto trhu ovládal Tajvana, lebo tých cez 90 najlepších čipov sa vyrábalo na Tajvane. Hovorím, <coughs> teraz máme rok 2024, už tie nanometre zase budú o možno 2-3 generácie nižšie, ale tá pointa stále platí, že vždy tie najlepšie čipy, že možno cez 90 z nich sa vyrába na Tajvane. Ako tá technológia postupuje, tak tie staršie technológie sa potom začínajú vyrábať aj inde, ja neviem, v Amerike, hej, v Japonsku, v Číne a tak ďalej. Takže toto je ten dôvod primárny, prečo je ten Tajván taký dôležitý pre tú celosvetovú ekonomiku, lebo jednoducho sa tam vyrábajú tie najlepšie čipy na celom svete. Vyrábajú sa tam potom ale aj menej pokročilé čipy, ktoré sa používajú neviem, v automobilovom priemysle napríklad a podobne. A rovnako sa tam tiež vyrábajú teda aj pamäťové čipy. Takže naozaj rôznorodá várka alebo škála tých čipov sa tam vyrába, ale najdôležitejšie sú teda tie najlepšie tie čipy. No a možno takú malú ochutnávku toho, že ako by ten Vyzeral. Keby sa takéto niečo stalo, tak sme mali možnosť vidieť v rámci tej čipovej krízy, ktorá prišla po tom covid -e, kedy bol vo svete nedostatok čipov a bol to naozaj veľmi, veľmi, veľmi slabý odvar toho, čo by sa stalo, pokiaľ by k tomuto konfliktu prišlo. Taiwan on sám o sebe hovorí, že oni majú ten silikón silikonový štít alebo kremikový štít to je ako keby, alebo oni tým naražajú práve na tú výrobu tých, tých proste čipov a polovodičov že to je teda jedna z vecí, ktorá ich chráni teda pred tou Čínou a hovoria, že je to v podstate ten hlavný dôvod, prečo ich tá Čína ešte nenapadla, pretože ona je z hľadiska výroby tých čipov odkázaná na ten Tajvan tiež veľmi teda výrazne. No a aký by bol teda ten dopad na ten svet on by bol katastrofálny a teda pod tým katastrofálnym dopadom si môžeme predstaviť hoci, čo je to naozaj široký pojem a teda ľudia z Bloombergu si dali tú námahu a na základe nejakých modelov, ktoré trošičku skúsim priblížiť, aspoň v skratke, tak oni sa to pokúšali vypočítať. No a v prvom roku, kedy by prišiel takýto konflikt, tak odhadujú, že dopad na svetovú ekonomiku by bol vo výške 10 biliónov amerických dolárov, takže pred chvíľočkou, ako som hovoril, že trhová hodnota Microsoftu sú 3 bilióny, tak toto by bolo asi tak, že 3,3 Microsoftu, ak správne rátam, alebo niečo v tomto zmysle. Takže naozaj obrovský dopad vo výške asi 10% svetového HDP. Ono možno ani v tomto kontexte nám to nič úplne na prvú dobrú asi nepovie, ale naozaj je to obrovské číslo a je oveľa vyššie ako posledné veľké nejaké katastrofy, ktoré si máme možnosť pamätať alebo dopad tých katastrof na ten svet. Ak sa potom pozrieme napríklad na nejaké tie posledné makroveci, ktoré mali výrazný negatívny dopad na tú ekonomiku, tak je to možno ten konflikt na tej Ukrajine, veľká finančná kríza alebo ten COVID. Zoberte si, ako tieto udalosti rozhodili svet a útok na Tajván by bol teda ešte ešte horší podľa výpočtov Bloombergu. Na druhej strane treba povedať, že šanca na tú inváziu je asi relatívne malá, pretože precedencom je v podstate aj Ukrajina, kde alebo na základe napadnutia tej Ukrajiny Západ uvalil rôzne sankcie teda na Rúsko, ktoré sú teda dosť výrazne podľa všetkého cítiť a určite takéhoto niečoho sa bojí teda aj Čína. Druhá vec je, že tá invázia vode je oveľa zložitejšia ako po súši. Vieme, že Rúsko malo spojenca Biel Rusko a že v podstate útočili aj odtiaľ, ale niečo úplne iné je viesť tú inváziu v podstate po vode, hej, tam je to naozaj ešte násobne komplikovanejšie, Čína má ale jednoznačne druhú najsilnejšiu armádu na svete a tak či onak tie škody by boli určite veľké, aj teda by tam boli veľké straty na ľudských životoch, boli by tam ale určite aj veľké straty na na tej materiálnej strane alebo ekonomickej strane. Takže zatiaľ to našťastie vyzerá tak, že tej invazii nič nenasvedčuje, nejako sa jednotky nezhromažďujú na pobreží, nejaká tá retorika Číny našťastie nie je nejaká ostrejšia, ako bola v minulosti. Takže túto vyzerá, nechcem povedať, že dobré, ale nevyzerá to úplne na nejakú eskaláciu toho konfliktu. Poďme sa ale pozrieť teda na to, ako to vyrátali teda ľudia z Bloombergu za pomocou proste nejakých predchádzajúcich vecí, no a tie dopady na, na, to svetov, na svetové HDP, tak v prípade napríklad toho izraelsko-hamaského konfliktu sa odhadujú na 0,3% HDP, 11. september sa vyratal na zhruba 0,6% HDP, vojna v zálive 1% HDP, veľká finančná kríza 5,9% zo svetového HDP, COVID a tie následné obmedzenia alebo reštrikcie 5,9% HDP, no a tie dve verzie toho konfliktu aktuálneho potenciálneho by boli tak, že pokiaľ by prišlo k blokade Tajvanu, tak by to malo 5% dopad na svetové HDP a reálne, ak by vypukla vojna, tak by to bolo až 10,2%, to znamená, že skoro tak isto ako veľká finančná kríza a COVID dokopy, takže naozaj by to bola jedna z najväčších ekonomických katastrof, ktoré nás kedy v podstate postihli v nejakej tej, dajme tomu, novodobejšej histórii ľudstva, pokiaľ by k tomu to neprišlo. No a dôvodom sú hlavne teda tie čipy, čo som spomínal, pretože 5,6% z celkovej pridanej hodnoty na celom svete pochádza práve teda z tých čipov. Odhaduje sa tá hodnota na zhruba 6 biliónov amerických dolárov, takže obrovské obrovské čísla, no a Bloomberg mal potom ešte aj takúto peknú infografiku alebo takýto pekný graf, kde presne vyjadril aj ako keby graficky, že okolko by ako keby kleslo to HDP. Vidíte, že toto sú vlastne všetky tie veci, ktoré som vymenoval a vidíte, že tá blokada Tajvanu by teda bola porovnateľná s veľkou finančnou krízou alebo s covidovou pandémiou a tajvanská vojna by bola teda dvojnásobná. Takže, takže obrovské, obrovské problémy. A samozrejme by to bol veľmi veľký problém aj pre tajvanskú spoločnosť TSMC. Ono 20 najväčších zákazníkov tejto spoločnosti TSMC má trhovú hodnotu 7,4 bilióna amerických dolárov. Takže si zoberte, že keby TSMC v podstate prestalo vyrábať tie čipy, tak tie spoločnosti, ktoré odoberajú tie čipy od TSMC, tak by v podstate skolabovali. Či sa to týka, neviem, Apple, Nvidia, AMD, Qualcommu a tak ďalej. Mimo teda tých čipov je tiež veľmi dôležitý aj ten tajvanský prieliv, ktorá je alebo ktorý je jednou z najrušnejších obchodných tras na celom svete. No a Bloomberg namoneloval v podstate dva prístupy k tomuto konfliktu, na ktoré sa o chvíľku pozrieme, ale tu máme ešte jeden graf, jednu infografiku ohľadom teda tej trhovej hodnoty 20 najväčších zákazníkov TSMK. No a vidíte, vidíte, že v roku 2023 tak trhová hodnota Apple boli zhruba tie 3 bilióny, Nvidia cez 7 bilión, potom je tam Broadcom, AMD, Texas Instruments, Intel, Qualcomm, a tak ďalej. A že dokopy tých 20 najväčších zákazníkov má tú trhovú kapitalizáciu cez 7 biliónov, konkrétne 7,4 bilióna amerických dolárov. No a e, ako som hovoril, tak Bloomberg v podstate namodeloval dva scenáre e, vojnu a blokádu. E, pri vojne sa potom počíta pri tom modelovaní aj stiahnutím Spojených štátov amerických do toho konfliktu pri blokáde sa zase potom počíta s odstavením toho medzinárodného obchodu. Máme tu teda dve hypotetické situácie no a ten bližší rozpis toho, ako sa Bloomberg na to pozeral, tak v podstate vyrátali alebo odhadovali dopad na HDP, modelovali to tak, že sa pozerali, že aký by bol teda ten zásah v ponuke tých čipov, aké by bolo narušenie lodnej prepravy v okolí toho ostrova, čo je teda tiež dôležité, aké by tam boli teda tie obchodné sankcie a tarify a aký by bol potom následný dopad na tie finančné trhy. Tu máte v podstate dva tie prístupy. Vidíte, že toto je scenár invázie a tu je scenár v podstate blokády. Vidíte, že v oboch prípadoch by v podstate 100% bol ako keby odrezaný Tajván v rámci toho medzinárodného obchodu. Tu vidíte, že potom 100% by bol odrezaný obchod medzi teda Amerikou a Čínou, 50% na nejaké tarify by tam boli, rástol by veľmi výrazne VIX a tak ďalej. Tuto v tom druhom scenári vidíte, že, že tá blokáda, že tiež by tam boli nejaké tarify, hej, tiež by tam rastol, rastla volatilita vo svete, tiež by tam bol v podstate katnutý ten medzinárodný obchod a podobne a tu vidíte, aké by boli dopady na tie jednotlivé regióny alebo jednotlivé krajiny, ale k tomu sa ešte o chvíľočku dostaneme. No a pre svet z tohto celého, čo som hovoril v rámci tých dopadov, by asi jednoznačne najväčším problémom bol dopad tých, toho nedostatku čipov na svet, pretože ono tie čipy sú v dnešnej dobe naozaj všade, či už sú to počítače, smartfóny, práčky, auta, nejaké medicínske zariadenia, hej, nejaké neviem, magnetické rezonancie, CT a tak ďalej. Bez nich sa tiež nepohňa ani internetová infraštruktúra a podobne. A veľmi zjednodušene platí, že čím viac high-tech tá výroba tam je, tak tým je tam potom vyššia odkazanosť na ten Tajván. Najväčšiu ránu spomedzi tých krajín by samozrejme dostal ten samotný. Tajván samotný ostrov. Tu je potom v podstate taká nejaká mapka toho Tajvanu. Tá Čína je niekde tuto, kde teraz krúžim s tou myšou a tu v podstate vidíte, že kde sú nejaké možnosti, ako keby ja neviem, potenciálne hej, miesta, že kde by mohla prebehnúť v podstate tá invázia. Vidíte tu nejaké prístavy, nejaké proste výrobne čipov, hej, závody na výrobu čipov. Vidíte, že všetko je to sústredené na tej západnej strane, ktorá je bližšie teda k tej Číne. Takže takto nejako vyzerá tá geografia. Toho, toho, Tajvanu. No a v podstate v rámci tých modelových scenárov tak to vyzerá tak, že pokiaľ by prišlo teda k vojne, tak pokles HDP Tajvanu sa odhaduje až na 40% v priebehu toho prvého roka. Takže naozaj obrovský, obrovský zásah. Druhá najviac zasiahnutá krajina by teda bola Čína, jednak kvôli tým sankciám, jednak aj kvôli tomu, že oni tiež odoberajú kopec čipov od toho Tajvanu. Takže čínske HDP by kleslo o 16,7%, čo by veľmi výrazne teda pocitil aj ten svet. Spojené štáty a

a ako už som spomínal, tak svet by klesol o 10,2%. Tu sú potom tie poklesy, že ako by sa teda rátalo dopad z toho HDP v rámci prvého roku. Vidíte, že veľmi výrazne by potom bola zasiahnutá Južná Korea, Juhovýchodná Ázia, Pevninská Čína, Japonsko, Mexiko, Európska únia tiež veľmi výrazne by bola zasiahnutá z tých veľkých krajín. Potom napríklad Turecko, India, Rusko, Spojené štáty, Veľká Británia, Brazília. Takže naozaj vidíte, že v rámci veľkého množstva tých krajín to HDP by úplne v pohode kleslo možno o 5 až nejakých 15%. Tam v zásade pri zapojení do vojny určite by teda tie dopady pocítil aj napríklad Apple, Microsoft či Nvidia, takže tam naozaj tie následné efekty toho proste, čo by sa stalo a toho previazania by boli obrovské, ako už som spomínal, tak veľké problémy by potom malo aj Japonsko, Južná Korea alebo Ázia. Tam zase sídli Samsung, ktorý je celosvetovo asi najväčším výrobcom elektroniky, ak tam narátame proste smartfóny, hej, tú domácu elektroniku, televízory a tak ďalej. Ráta sa potom samozrejme s tým pri tomto scenáre, že ten Západ by bol v rámci sankcií jednotný, pretože iba v takomto prípade by tie sankcie mali veľký dopad. To znamená, že by sa tam dokopy dala, ja neviem, Južná Korea, Japonsko plus Európa plus teda Spojené štáty americké. Blokáda, to znamená znemožnenie obchodu, tam tie dopady by boli o niečo lepšie, alebo lepší termín asi bude, že o niečo menej zlé. Tam sa ráta s poklesom ekonomiky Tajvanu o zhruba 12,2%, Čína by klesla o 8,9%, Spojené štáty americké o 3,3% a svet o zhruba 5%. Dopady potom pri tých čipoch by boli úplne rovnaké ako pri vojne, pretože tam sa ráta so 100% odrezaním toho medzinárodného obchodu. Menšie problémy by ale boli teda inde, boli by tam zrejme zavedené menšie clá, bolo by tam asi menšie narušenie tej lodnej dopravy, pretože ako keby pre, preplávať cez ten tajvanský by asi nebolo až také nebezpečné ako v prípade vojny a bol by tam tiež menší dopad na ten finančný trh. Celý tento model, on aj ten Bloomberg to písal v tom článku, však treba brať s veľmi veľkou rezervou, pretože tá realita môže byť samozrejme úplne iná a môže byť oveľa lepšia môže byť aj oveľa horšia. No a Bloomberg dal ešte v podstate dokopy taký soft indikátor stresu. Ono, ten indikátor, alebo teda Bloomberg tam monitoroval prejavy čínskeho ministerstva zahraničných vecí a teda retoriku toho, čo hovoria aktuálne o tom Tajvane. Druhý faktor, ktorý tam zohľadňovali, bolo monitorovanie, monitorovanie nejakej frekvencie narúšania vzdušného priestoru Tajvanu. Posledné roky je tam vidno značný rast toho napätia. Tuto v podstate vidíte ako keby tie jednotlivé metriky, čo sa na då? používajú a vidíte, že pár rokov dozadu ešte to bolo relatívne uh, ako keby uh, v pohode alebo teda tie hodnoty boli nižšie, ale vidíte, že tie posledné dva roky, že sa to celkom výrazne ako keby vzrástlo proste to nápetie, to znamená Čína tam podnika čoraz uh, väčšie uh, alebo teda agresívnejšie kroky no a aby sme to nejako zhrnuli tak teda 10 biliónov je obrovská suma, uh, celý svet uh, vrátane nás teda môžeme len dúfať, že ten status quo, že je teda asi najlepšie riešenie že to teda ostane minimálne tak ako to je, keď už tie vzťahy by sa aj nemali zlepšiť. Všetky ostatné scenáre, to znamená nejaká vojna, blokáda, následná nejaká obchodná vojna, alebo proste celkovo, keby sa tam do seba púd spustili tie dve svetové najväčšie mocnosti, to znamená Amerika, Čína, tak všetko ostatné by bolo oveľa bolestivejšie riešenie. Takže ono aj záver toho článku bol taký, že pravdepodobne tam ostane ten status quo a že ten Tajván ostane taký nejednoznačne autonómny. Takže toľko k druhému článku alebo k druhej téme, ktorú som si pre vás nachy. Z toho prišlo mi to ako veľmi zaujímavé, že konečne som videl niekde vyčíslené, že aký by tam bol teda ten dopad, takže chcel som sa s vami podeliť v podstate aj o túto druhú tému. No a úplne treťou alebo poslednou témou v rámci tejto časti videa bude teda India, alebo teda nadhadzujem takú filozofickú otázku, že či podľa vás bude India druhá Čína. Vypočujte si túto časť videa a možno potom čas vás odpovie inak. Indiu som riešil v podstate minulý mesiac, tam som spomínal, že ako sa tam darí tým zahraničným firmám, alebo teda ako sa tam dá presadiť v rámci teda tej Indie. Riešili sme prerazenie tých spoločností, nie indických, ale tých západných. A veľmi často sa v poslednej dobe veľa ľudí pýta na tú Indiu. Ja už som počul proste také názory, že India je teda druhá Čína. Aj mňa ste sa na to pýtali aj na rôznych, ja neviem, iných videách. Hej, som videl, že rôzni youtuberi na to robia videá, že proste čo sa deje v tej Indii, že či to môže byť tá druhá Čína, pretože naozaj o tejto krajine sa hovorí ako o druhej Číne. Majú niektoré podobné znaky populačne, hej, že sú tie krajiny na tom veľmi podobne. Myslím, že India minulý rok už prvýkrát predbehla Čínu z hľadiska veľkosti tej populácie. Ale teda pre nás ako nejakých investorov alebo potenciálnych investorov v Indii je dôležité alebo nás zaujíma hlavne to, že ako to tam vyzerá investične, ako tam vyzerajú tie druhé spoločnosti a že či to môže byť ten, ten trh zaujímavý aj z tohto, z tohto pohľadu. Takže poďme sa na to pozrieť. Ono ja si myslím, že veľa tie názory vychádzajú z toho, že Čína a India majú kopec podobných znakov. Obe krajiny boli kedysi naozaj veľmi chudobné, tá Čína už sa v podstate vymenila z tej chudoby a už je to skôr taká krajina zo stred strednými príjmami, India tam asi ešte úplne nie je, respektíve je možno nejakých 20-30 rokov za tou Čínou. Ten ako keby nábeh proste tej krivky je tam ale zatiaľ podobný, že jednoducho to, čo sa menilo v tej Číne, tak pomaličky sa mení aj v tej Indii. Populačne sú tie krajiny podobné. India už teda predbehla Čínu. Myslím, že v oboch krajinách je, nechcem teraz kecať, ale asi 1,4 miliardy obyvateľov, takže naozaj obrovské, obrovské, kraj, obrovské krajiny. No ale zároveň za mňa asi tu tie podobnosti medzi tými krajinami končia, pretože napríklad India má momentálne oveľa lepšiu vekovú štruktúru. Viac ako polovica ľudí tam má menej ako 25 rokov, čo je obrovský benefit, pretože vy môžete mať veľkú ekonomiku, ale vidíte, aké tam môžu byť problémy, keď tú populáciu máte starú, viť napríklad Japonsko. V roku 2023 bola zhruba tretina 15 až 64 ročných ľudí v Indii. India je teda z tohto pohľadu tam, kde bola možno Čína 30 rokov dozadu, keď ako keby zažila ten obrovský alebo ten najväčší rozmach. No a výhodou Indie je v podstate aj to, že je tam je tam veľmi dobrá jazyková vybavenosť, je tam relatívne dobrá nejaká IT vybavenosť, oni tam v podstate začali riešiť aj kopec technických univerzít pred časom, ktoré jednoducho pripravujú tých Indov aj na prácu v zahraničí, stačí si zobrať, hej, koľko tých CEO pochádza z Indie v rámci tých amerických spoločností, aj Satya Nadella z Microsoftu, ktorého som pred spomínal, je de facto Ind. No a do tej Indie presúva výrobu aj kopec firiem, napríklad Apple sa tam postupne presúva, snaží sa tam vyrábať zatiaľ teda aspoň to príslušenstvo, nejaké tie slúchadla, ale do budúcna alebo každým rokom sa tam začína vyrábať aj viac teda tých smartfónov, iPhoneov a podobne. Ale cesta Indie podľa všetkého však bude zrejme úplne iná, pretože je aj to zriadenie iné, aj tá demografia, aj tá infraštruktúra v tej krajine úplne iná, ako teda je, alebo bola v tej Číne. Pracovné zdroje sú sice relatívne bohaté. Ja som tam v podstate pred chvíľočkou ukazoval alebo spomínal, že koľko mladých ľudí tam žije, že naozaj tá veková štruktúra obyvateľstva je tam a na tom celkom dobre Ale teda v Indii je na rozdiel od tej číny napríklad aj veľmi nízka alebo veľmi malá miera úspor, ale aj úspory sú potom potrebné na investičný boom. A tu sa môžete pozrieť že ako sa to vyvíjalo v rámci napríklad teda Indie, Číny Južnej Koreje alebo Singapúru. Vidíte, že India z tých krajín má v podstate najmenšiu mieru tých úspor vzhľadom na veľkosť HDP a vidíte, že ono to v podstate v Indii rastlo, ale už možno 15 alebo 20 rokov to stagnuje, respektíve teda klesa. No a ako som hovoril, tak. Tie úspory sú samozrejme potrebné na to, aby tam prišiel nejaký ten boom z hľadiska investícií, ako príklad môže byť tá Čína alebo napríklad aj ten Tajván alebo Južná Kórea. Stále sú tam potom aj veľmi vysoké prekážky toho zahraničného obchodu, niektoré firmy to ale v podstate neodradilo, existujú potom spoločnosti ako napríklad Foxcon alebo Pegatron, ktoré presúvajú svoje, to sú spoločnosti alebo nejakí subdodávatelia pre výrobcov elektroniky a oni napríklad presunuli čas tej svojej výroby do tej Indie, že jednoducho niektoré firmy to napriek niektorým tým varovným signálom takto skúšajú. No a keď sa potom pozrieme na age dependency ratio, ktoré veľmi zjednodušene sa dá povedať, že nakoľko ako keby tí dospelí ľudia v tom produktívnom veku majú vo svojom okolí závislých proste nejakých iných ľudí, to znamená deti alebo starých ľudí, tak vidíte, že v rámci teda tej číny to ratio ako keby dlhodobo proste klesalo hej, že vidíte, že od tých, ja neviem 70. rokov, že to kleslo možno z nejakej hodnoty 80 až na nejakých 40 a že okolo toho roku 2010, ako tam teda ľudia začali mať menej detí a hlavne ako tam starla tá populácia, tak vidíte, že to v podstate začalo začalo ako keby znova rásť, ale India vidíte, že ona je teda stále v tom poklese, tak to som tiež teda zvedavý, ako, ako, to tam dopadne, ale vyzerá to, že dlhodobo to momentálne klesa, že teraz tá hodnota je zhruba nejakých 47, kdežto v roku 67 to bolo okolo 82. V podstate nízka miera tohto celého zvyšuje úspory a investície, pretože jednoducho ľudia nemusia vynakladať toľko peňazí na starostlivosť o tých starších ľudí alebo o tie deti, No a v Indii je tiež problémom aj napríklad práca žien, pretože podľa toho, čo som sa dočítal, tak v Indii je produktívna alebo teda pracuje v nejakom výslovene zamestnaní len zhruba jedna tretina teda z tých žien v rámci produktívneho veku, čo je naozaj veľmi, veľmi málo. Je to síce o 10 percentuálnych bodov viac ako v roku 2018, takže dosť výrazný posun, ale je to stále oveľa menej alebo výrazne menej ako v porovnateľných rozvojových alebo rozvíjajúcich sa štátoch pokiaľ sa pozrieme na tie krajiny so strednými a nízkými príjmami, tak v podstate celkovo je tá zamestnanosť žien v týchto krajinách 50% a v Číne až 71%, čo je teda viac ako dvojnásobok v porovnaní s tou Indiou. Takže pokiaľ India chce ako keby rásť alebo prilákať aj nejaké zahraničné spoločnosti, tak musí proste viac aj tie ženy začleniť do toho pracovného procesu, čo ale bude veľký problém, pretože veľká časť ako keby tej zmeny je v rámci vidieka za tých posledných 5-6 rokov z toho rastu tých 10% bodov, ale teda problém je ten, že, že ono tá zamestnanosť žien narasta najmä na vidieku, ale je potrebné tie ženy dostať najmä teda do nejakých tovární, tak ako to bolo teda v Číne, pokiaľ sa chce India ako keby zrovnávať v podstate s tou Čínou. No a Dôvodom toho celého, že prečo tá zamestnanosť žien rastie najmä v polnohospodárstve, je aj štedrá nejaká dotačná politika v rámci toho polnohospodárstva. Takže opäť moja obľúbená téma dotácia, to ako pokrivujú ten voľný trh. Ale teda v podstate Tie dotácie, dobre, k tomu sa ešte dostaneme, k tomu, že prečo je demokracia v tomto pohľade asi možno ešte aj trošku horšie ako teda to zriadenie v tej Číne. Každopádne India ale potrebuje ľudí v mestách a tým ľuďom sa úplne nechce stiahovať alebo cestovať za tou prácou, tak ako napríklad v tej Číne, kde bol veľký boom presunul ľudí proste z vidieka práve do tých miest kvôli teda tým pracovným príležitostiam a kvôli tým dlhým pracovným zmenám, ktoré vyťahli tú Čínu ako keby z tej úplne low proste krajiny s tými nízkymi príjmami do tej stredno príjmovej, do toho stredno rozpoloženia. No a pokiaľ toto India nespraví, tak v podstate tie firmy tak ako Čína asi úplne neprilákajú. Čo je tam ale zase pozitívne je to, že keď sa potom pozriete na ako keby HDP aktuálne alebo aj nejaké predpokladané, tak v podstate vidíte, že v Indii dlhodobo sa relatívne stabilne pohybuje ten rast HDP okolo nejakých 6%, či už je to rok 2013, 2018, 2023 alebo aj výhľad na 2028, kdežto keď sa pozrieme napríklad na Čínu, tak vidíte, že každý, každých tých pár rokov to HDP relatívne výrazne Klesa. Takže India sa z tohto pohľadu drží relatívne stabilne, čo je samozrejme pozitívne. No a ešte, aby som sa vrátil k tým ženám, tak ono aj historicky je tu trošku iné postavenie tých žien, pretože v Indii jednoducho nie je úplne nejaká zvyklosť celkovo cestovania za tou prácou, tak ako to bolo v tej Číne pred tými 20-30 rokmi. V Číne veľakrát tie ženy v podstate cestovali za tou prácou a žili v rámci nejakých spoločných ubytovní, čo samozrejme dávalo tým spoločným a možno zamestnávať nielen mužov, ale aj ženy. A je to teda jeden z tých dôvodov, prečo aj kopec tých veľkých spoločností si vybral tú Čínu ako ten svoj hub. Napríklad aj Apple to viackrát hovoril, alebo Tim Cook, neviem či to priamo nejako priznal, ale teda som čítal aj tú knihu o ňom a tam to tiež bolo spomenuté, že veľa z tých firiem si vybralo tú Čínu nielen teda preto, že je tam veľa ľudí, ale že je tam veľa ľudí, ktorí sú ochotní kedykoľvek nastúpiť do tej práce a sú kvalifikovaní na tú prácu a kopec z tých pracovníkov sú pochopiteľne aj ženy, ale teda v Indii to tak nie je, pretože 45% žien je vylúčených z pracovnej síly, pretože primárne sa starajú o domácnosť a deti. To znamená populačne áno, sú na tom lepšie ako teda napríklad tá Čína aj demograficky, alebo teda aj tou vekovou štruktúrou obyvateľstva, ale je tam proste na to, aby sa tá India mohla rovnať s tou Čínou, tak musí jednoducho viac zapojiť nejako systematicky ženy do toho pracovníka pracovného procesu. Čo zase ale na druhej strane tej Indie hraje do je v podstate nejaká tá alebo sú náklady na hodinu práce. Vidíte, že naozaj v tej Číne za tých posledných 30 rokov že Čína tá mala ako keby najnižšie tie mzdy ešte možno 30-35 rokov dozadu, ale vidíte, že v priebehu rokov ako to rástlo, tak momentálne už sa pohybujeme okolo úrovne možno nejakých 8 dolárov na hodinu, ale že všetky tie iné krajiny tam z tej oblasti na čale, teda s Indiou sa pohybujú niekde okolo 2 dolárov na hodinu. Takže uh, pozrite, tá Čína bola na tejto úrovni možno pred nejakými 15 až 20 rokmi, takže aj toto je v podstate taký indikátor, ktorý ukazuje, že jednoducho tá India je tam, kde Čína bola možno 15, 20, 25 rokov dozadu. No a problémom, ako už som naznačil, môže byť aj to v podstate zriadenie štátne, pretože India je viac menej demokracia a v tej sa v podstate musíte nejakým spôsobom zavďačiť voličom a súčasťou toho zavďačovania sú veľakrát aj rôzne populistické kroky, ktoré nedávajú úplne moc ekonomický racionálny zmysel. Veľakrát sú súčasťou toho celého aj nejaké tie protekcionistické opatrenia, to znamená nejaké clá, nejaké dotácie, hej, zvýhodňovanie proste domácej produkcie, alebo ja neviem, keď tam prídu nejaké nacionalistické nálady, ja nebudú chcieť indovia, aby tam prichádzali zahraničné spoločnosti, tak jednoducho tá demokracia to proste umožní, lebo jednoducho vie, že pokiaľ akoby sa išlo proti nejakému väčšinovému koncenzu toho ľudu, tak asi aj tie ďalšie voľby by asi neboli úplne také hľadné. Также. Ono, demokracia, neberte to, že ja by som tu bol teraz zastancom nejakých, nejakých diktatúr, hej, alebo nejakého takého zriadenia, aké je v Číne, ale treba si proste priznať, že tá demokracia veľakrát smerovanie tej krajiny určuje na základe toho, čo chcú ľudia a asi sa zhodneme, že ľudia veľakrát nechcú úplne racionálne veci, ale chcú proste nejaké krátkodobé, hej, slúby, nejaké chcú ako keby krátkodobo proste pocítiť, že sa im žije lepšie, napriek teda tomu, že mnoho z tých vecí dlhodobo skôr teda tým ekonomikám uškodí, ale to už by sme sa do inej debaty, ale to som tým chcel povedať, že teda India je na rozdiel od Číny demokracia, čo má samozrejme, alebo čo so sebou prináša samozrejme veľmi veľa výhod, ale samozrejme v týchto oblastiach aj niekoľko nevýhodno. A rôzne tieto, ja neviem, dotácia, tieto clá a podobne, tak samozrejme narúšajú medzinárodný obchod. Napríklad Čína má tie clá, alebo tieto veci robí v oveľa menšej miere, aj čo sa týka tých dotácií. Oni naozaj primárne dotujú strategické segmenty, a ja neviem, tú elektromobilitu a takéto veci, a nie úplne, že polnohospodárstvo a podobne. Podľa Svetovej obchodnej organizácie má India najvyššie dovozné clá pomedzi teda nejakých tých skúmaných krajín. V Indii sa to v priemere pohybuje okolo úrovne 18,1%, ale len pre porovnanie, tak Čína má iba 7,5%, takže vidíte, že, že, menej ako polovičku z toho Európska únia 5 a Spojené štáty americké len 3,3 Takže keď chcete v podstate expandovať v tom dnešnom svete a byť nejakou exportnou ekonomikou alebo exportno-importnou ekonomikou, tak asi nemôžete mať úplne celá proste na úrovni 18 pretože ono je to naozaj veľký problém pre tie zahraničné firmy, pre tie zahraničné spoločnosti ktoré veľmi veľa veci importujú z toho zahraničia do Indie. Ďalším veľkým problémom je potom infraštruktúra, pretože v Číne oni naozaj tým, že tam aj bol taký režim ako bol, že, že sa tam moc nemuseli ako keby zaoberať nejakou rentabilitou niektorých projektov, tak jednoducho Čína si povedala, že vystavajú nejaké železnice, nejaké prístavy, čo im samozrejme pomohlo pri tom pri tom rozmachu toho medzinárodného obchodu naozaj tá, to zlepšenie tej infraštruktúry, infraštruktúry v rámci Číny bolo jednou z priorit tej vládnucej strany no a India je na tom úplne inak ako už som spomínal je to v podstate demokracia, politici rozhodujú pod tlakom a veľmi ťažko sa tam presadzujú nejaké obrovské infraštruktúrne projekty lebo jednoducho tí voliči by proste videli, že koľko čo stojí peňazí a oni si to možno nevedia veľakrát z nejakého širšieho kontextu proste nejako premyslieť a podobne. Zlepšuje sa ale v tomto aj India, aby som ju tu len v podstate nejako nekritizoval, pretože napríklad rýchlosť nákladných vlakov vzrástla za 2 roky o 50%, takže naozaj je India vo veľkom investovala do niektorých tých častí tej infraštruktúry. Napríklad čakacia doba v prístavoch klesla od roku 2015 až o 80%, takže aj z tohto hľadiska sa tá India samozrejme, samozrejme posúva. Veľa ale z týchto infraštruktúr, infraštruktúrnych vecí a projektov bolo financovaných cez dlhy. India je veľmi výrazne zadlžená, je to zhruba 90% v pomere k HDP, čo je z toho nášho pohľadu tých západných krajín s tou staršou populáciou asi nie je úplne až tak hrozná hodnota mnoho tých západných štátov je na tom podobne alebo ešte o trošku horšie, ale v rámci tých rozvíjajúcich sa krajín, v rámci tých menej stabilných krajín, tak je to naozaj veľmi vysoká hodnota, alebo dokonca neviem, že či tá India v rámci tých kvázi nejakých emerging markets nie je zadlžená úplne Uh, najviac, uh, ja som si to chcel ešte pozrieť, ale som nejako na to zabudol, ale určite koho to zaujíma si to do Google. Uh, potom samozrejme tiež rastú tie kapitálové výdavky vlády alebo rástli v tej uh, poslednej dobe. Uh, pokiaľ vy ako keby chcete investovať ako krajina, tak potom dlhodobo uh, na to, aby ste uh, udržali to tempo toho rastu, tak buď musíte zvyšovať dane, alebo sa viac proste zadlžovať, čo tiež ako štruktúralne výhľadovo nie je úplne ideálne, prípadne musíte osekávať iné nejaké výdavky, hej, nejaké sociálne a podobne, čo zase, keď žijete v demokracii, tak asi nechcete úplne ľuďom šáhať proste na nejaké tie dávky, lebo to je proste nepopulárny krok, hej, takže opäť ďalšia z tých nevýhod proste niektorých tých uh, demokratických zriadení, a rovnako je to napríklad aj pri tých dotáciách, ktoré uh, viem si predstaviť, že aj u nás, keby sa rušili nejaké dotácie polnohospodárske, takže to by tu bolo ako veľmi veľké uh, pozdvíženie na Slovensku. No a India na ten svoj rozvoj ďalšie aj v rámci tej infraštruktúry pochopiteľne potrebuje ďalšie nejaké vonkajšie investície, potrebujú posunúť podiel výroby teda na tej ekonomike. Teraz je to zhruba 15% a cieľ je až nejakých 25%. Potom keď sa pozrieme na prílev tých peňazí zo zahraničia, tak priame za zahraničné investície veľmi pekne dlhodobo v Indii rástli, ale teda postupne tie posledné kvartály však začali klesať. Čiasto sa to dá vysvetliť napríklad tým, že India je technologický hub a že jednoducho tie ako keby investície do toho IT v tých problémových rokoch 21, 22, 23 v podstate trošku vyschli, ale tu vidíte, je nejaké predchádzajúce investície FDI, to sú tie priame zahraničné investície po anglicky. No a vidíte, že každým rokom im to pekne rástlo, že aj mnoho veľkých zahraničných spoločností tam relatívne dosť peňazí ako keby nalialo, ale vidíte, že po dlhej dobe, že naozaj každým rokom to rástlo a vidíte, že v tom roku 2023 tam bol relatívne výrazný skok smerom teda nadol. No a ako som hovoril, tak India je v podstate relatívne veľkým IT hubom. Majú tam call centra, majú tam v podstate dobré univerzity, veľa amerických CEO je teda z Indie no a v rámci toho minulého roku alebo pred minulého roku v podstate začínal vysychať ten rizikový kapitál v oblasti tých IT, ale klesli potom aj tie priame zahraničné investície do tých iných sektorov, čo je samozrejme problém pre tú Indiu, pretože ona potrebuje investície, ktoré sú náročné teda na tú prácu. Ďalším problémom Indie v porovnaní s Čínou je aj to, že sú tam naozaj relatívne neprúšné pracovné zákony. Sťažovalo sa na to už v minulosti viacero tých zahraničných firiem, ktoré tam prišli. Sťažoval sa napríklad Foxcom, sťažovali sa aj iné spoločnosti, aj tie veľké americké technologické <kým> firmy. No a samozrejme je tam... <kým> aj veľmi vysoká miera byrokracie, čo tiež tým spoločnosťam úplne asi nepridáva na tom, aby sa tam hrnuli. Indiu zatiaľ v podstate poháňa ekonomicky tá domáca vlastná spotreba, sektor služieb, ale jednoducho keď sa chcú rozvíjať alebo keď chcú ísť aspoň čiastočne tou cestou tej Číny, tak musia jednoducho pritiahnuť nejaké tie priame zahraničné investície. Okrem toho musia vyriešiť ten trh práce, pracovné zákony a teda väčšie zapojenie žien do tej práce, tiež musia vyriešiť tie úzke miesta v rámci tej výroby musia vyriešiť tú infraštruktúru a musia potom vyriešiť aj nejaké tie obchodné bariéry a snažiť sa minimalizovať dopad politiky na tie ekonomické veci, takže, e, takže tak, nejako sme to zhrnuli, či bude India druhá Čína, podľa v tohto, čo mám k tomu načítané, tak úplne asi to nebude jednak jednej, ale samozrejme nik nikde nie je napísané, že tá India nemôže ísť nejakou vlastnou cestou a že ten svoj rást alebo proste nejaké vytvorenie tých prosperujúcich spoločností nemôže nastať trošičku inou cestou, ako tomu bolo teda v tej Číne Takže dúfam, že tá predchádzajúca časť tohto videa, alebo tá tretia téma vám dala odpoveď možno na tú otázku, že či India bude druhou Čínou, v niektorých veciach sú tie krajiny podobné, v niektorých sú zase odlišné, takže sám som zvedavý, ako bude tá najbližšia cesta jednak teda Číny, ale samozrejme aj Indie. Teraz už ale prichádza časť obrázkov, ktoré som si pre vás opäť nachystal. Mám ich opäť niekoľko desiatok, takže môžeme pokračovať. Začnem túto časť takým zhrňujúcim obrázkom za ten, za ten aktuálny rok 2024, pretože myslím, že to bolo na základe nejakého prieskumu, ale jednoducho toto by mali byť nejaké ako keby najväčšie rizika z tohto, z tohto aktuálneho roku. Čím vyššie sa tá bodka v podstate nachádza, tak tým ako keby väčší dopad by to malo a čím viac vpravo je, tak tým vyššia pravdepodobnosť takéhoto niečoho je. V podstate vidíte, že nejaké ako najväčšie rizika s najväčším proste dopadom by boli ako keby nejaké, ja neviem, obavy z dlhu, proste nejaký útok Severnej Korei, hej, nejaké problémy proste monetárnej politiky alebo v Japonsku. Vidíte, že aj relatívne veľká pravdepodobnosť je tu prísudzovaná krachu čínskeho trhu s nehnuteľnosťami a tak ďalej. Takže toto si môžete pozrieť, nebudem to úplne jednotlivo komentovať, ale toto by mali byť nejaké také najväčšie, najpravdepodobnejšie alebo najväčšie, pardon rizika v priebehu tohto roka na trhoch. Druhý obrazok, čo tu mám, sú najhodnotnejšie značky roku 2024. Ono je to rátané ako keby na základe proste nejakých tržieb, síly a hodnoty tej samotnej značky. Vidíte, že na prvom mieste je tu Apple, na druhom Microsoft. Ono nechcem povedať, že to jednak jednej kopíruje <coughs> trhovú kapitalizáciu, pardon tých jednotlivých spoločností, ale viac menej to asi funguje tak, že čím je tá firma väčšia alebo vyššia, tak tým silnejšia by mala byť aj tá značka alebo ten brand, takže asi žiadne veľké prekvapenie, že tu dominujú veľké technologické spoločnosti, pozerám, že čo ma tu ešte tak zaujme, ešte to tu je potom samozrejme rozdelené podľa sektorov alebo segmentov podľa fariem, kde si to viete pozrieť. Ešte by som sa na chvíľočku vrátil k tomu Microsoftu, ktorý som pred chvíľou spomínal ako najväčšiu spoločnosť na svete, že teda chvíľku tam bola, tak tu máte, ono je to k 12. januáru, takže nie je to už úplne aktuálne, ale je tu sumár proste tých spoločností, ktoré sú najväčšie z hľadiska trhovej kapitalizácie vo svete. Vidíte, že dominujú americké firmy Microsoft, Apple, potom Aramco, tam má dvojbiliónový market cap, Alphabet 1.8, Amazon 1.6, Nvidia 1.35, Meta, tá už Tiež dosiahla znova 1 bilión Berkshire Hathaway 0,8, Tesla 0,7 a Eli Lilly 0,61 bilióna amerických, spoloč amerických spoločností, už, už rozprávam cesty amerických dolárov a zároveň teda som chcel povedať, že vidíte, že tu dominujú tie americké e, spoločnosti a keď sa potom pozrieme e, spoza mláky k nám domov do Európy, tak tu u nás zase dominujú e, tieto spoločnosti, e, čo tam je zaujímavé, bolo to, že po tých dobrých výsledkoch, e, tak opäť e, holandská ASML sa prebojovala na tretie miesto, to znamená opäť je späť ako tretia najväčšia európska spoločnosť a predbehla Nestle, na druhom mieste máme LVMH a na prvom mieste máme Novo Nordisk, Novo Nordisk asi vieme, že rastú primárne teda kvôli tým veciam ohľadom liekov. Na chudnutie na druhom mieste máme LVMH, to znamená toho modného giganta, ktorého akcia aj my máme nakúpené, Nestle, to je zase gigant z oblasti potravinárstva ASML na štvrtom mieste. No a tu máme ešte porovnanie vývoja market capu jednotlivých spoločností. Tu vidíte, že teda ten Microsoft Zeploc sa dlhodobo v podstate doťahujú niekedy od začiatku toho minulého roka. Čo je tu možno zaujímavé, je to, že Tesla nám vypadla z tej prvej desiatky a že moment je na nejakom ja neviem 11. 12. mieste za Broadcomom. Ono tým primárnym dôvodom toho, že Tesla vypadla z tohto zoznamu, bolo to, že mala výsledky, ktoré asi neboli úplne 100% dobre alebo presvedčivé. Ďalší obrazok, ktorý tu pre vás mám nachystaný, nám zase ukazuje najväčšie spoločnosti v priebehu jednotlivých rokov. Tento graf treba čítať tak, že sa vždy zobrala ako keby trhová kapitalizácia za prvý alebo k prvému kvartálu toho daného roku a vždy sa teda tá infografika pozera na to, že ktorá firma dominovala. Vidíte, že dlho, dlhé roky to bola General Electric, potom tam bol Microsoft na prelome tisíc ročí, keď nám vrcholila tá dotkom bublina. Potom zase GE sa tam prepracovalo, potom dlho od roku 2005, kedy teda, sme sa blížili k tej veľkej finančnej kríže, kríze, tak tam dominoval ExxonMobil. Potom vidíme, že to bol Apple, potom ho zase predmehol Microsoft na chvíľku a teraz je to zase Apple. Tak uvidíme, kam až sa to bude vyvíjať. Čo ma na tom obrázku zaujalo asi najviac je to, že vidíte, že v minulosti relatívne pomaly rastla tá hodnota alebo tá trhová kapitalizácia tých firiem, ale že tie posledné roky naozaj tá expanzia tých veľkých technologických spoločností je obrovská. Ďalší obrazok nám ukazuje najväčšie farmaceutické spoločnosti na svete. Ono tá infografika, to bol jeden taký dlhý obrázok, ale teda aby to bolo prehľadnejšie pre vás, tak ja som sa to rozhodol takto rozkuskovať. Na viacero časti môžete tu v podstate vidieť, v tejto prvej časti sú americké firmy, európske firmy, azijsko-pacifické firmy. Vidíte, že americké spoločnosti tvoria celkovo 56% z trhovej kapitalizácie týchto firiem, európske 34% a azijsko-pacifické 9,6. V Amerike z hľadiska trhovej kapitalizácie Eli Lilly je tam potom z tých veľkých ešte Johnson Johnson, AbbVie, Merck, Pfizer. Dlhodobo myslím, že z hľadiska tržieb dominuje Johnson Johnson, ale teda hovorím tie lieky na chudnutie. Investori si od toho slubujú veľa a práve preto sa Eli Lilly prepracovala na prvé miesto. Máme tu v Európe najväčšiu firmu, potom Novo Nordisk, to je tiež podobný príbeh. Na druhom mieste tu máme asi Roche, potom je tu Novartis, Sanofi a Strazenek a keď sa potom pozrieme do Ázie, tak pre mňa sú tam ako veľmi neznáme firmy, jedinú, čo asi poznám takto na prvú dobrú je e, Takeda, takže e, mimo tohto e, vidíte, že toto nechcem povedať, že je jeden z malých sektorov, kde dominuje Európska únia, ale teda sme tu ešte aspoň ako tak relatívne porovnateľní s e, tými americkými spoločnosťami. E, ďalších pár obrázkov tu mám potom k Apple alebo k trhu s mobilnými telefónmi ako takými. E, neviem, či ste zachytili, ale Apple je teda prvýkrát najväčším výrobcom smartfónov e, na svete, ako jediný z tých veľkých výrobcov za ten, za ten minulý rok v podstate rástol z hľadiska počtu dodaných telefónov, to znamená nepozeralo sa tam na nejaké tržby alebo takéto veci tam už Apple dominuje v podstate dlhodobo, ale teraz tentokrát sa prepracoval na prvé miesto aj z hľadiska počtu predaných telefónov no a v podstate môžete vidieť, že Apple mal ten market share v roku 2022 18,8% a v roku 2023 dodal 20,1% zo všetkých smart na svete a medziročne počet tých dodaných telefónov Apple vzrastol o 3,7%. Vidíte Samsung na druhom mieste 19,4% a medziročne klesali o 13,6%. Na treťom mieste Xiaomi tiež medziročne klesali a na štvrtom mieste Oppo tiež medziročne klesali o 9,9%, na 5. mieste tran, Transition, neviem, ako sa to číta, ale pod nich oni sa predávajú najmä teda v Afrike alebo v Číne. Sú to také lacnejšie značky a oni medziročne pekne rástli, lebo proste oni sa sústredujú na ten ako keby lacnejší trh a oni potom združujú viacero takých veľmi neznámych značiek teda u nás, ale teda celkom dôležitý milník pre Apple, že sa prvýkrát prepracoval pred Samsung, ktorý celkom výrazne teda klesol a tiež je tam určite pozitívne, že medziročne im tie dodávky v podstate rástli, takže som veľmi zvedavý aj teda ono toto video, keď už vyjde, tak vy budete vedieť, aké boli výsledky Apple, ale ja to teraz ešte neviem, takže som veľmi zvedavý na to, ako sa Apple bude dariť. No a tu je potom porovnanie tých dodávok smartfónov za jednotlivé roky, Samsung modrá, Apple tá zelená alebo žltá, alebo aká to je farba, no a môžete vidieť, že naozaj Samsung dlhodobo kraloval, ale postupne v podstate klesá, Apple sa viac menej drží alebo postupne rastie, čo spôsobilo, že v tom minulom roku 2023 prvýkrát predbehli Samsung no a počet tých dodaných telefónov bol zhruba ja neviem 230 miliónov kusov a Samsung mal možno ja neviem 220 miliónov kusov vidíte že 10 rokov dozadu tak Samsung predával ešte možno o 100 miliónov viac a Apple možno nejakých 160 miliónov čo je tam ale ešte zaujímavé tak pár dní potom ako vyšla správa že Apple je najväčším predajcom smartfónov na svete tak vyšla aj správa že dominuje už aj v Číne že sa prepracoval na prvé miesto čo je teda tiež celkom veľký výkon Market Share Apple za rok 2023 v číne bol 17,3% a ocenil tak na druhé miesto teda honor, ktorý v podstate dominoval alebo nie, pozrám, že asi vývod dominovalo. No každopádne teraz je Apple prvý a potom tí ostatní čínsky výrobcovia sú na ďalších miestach. Veľmi sa ujímavé tam bolo, že keď pozriete na ten rast za ten rok 2023, tak v podstate všetci tí veľkí výrobcovia klesali. Vidíte, že Apple o 2,2%, ale klesal teda oveľa menej ako ostatní výrobcovia, takže, takže vidíte, že napriek teda medziročnému poklesu predajov iPhoneov v Číne, tak Apple sa prepracoval na to prvé miesto. Posledný obrázok, myslím, čo tu mám nachystaný k smartfónovému trhu, sú najpredávanejšie smartfóny za celú históriu nášho ľudstva. Vidíte, že najúspešnejšie, že jednoznačne dominujú Nokia, to sú v podstate túto tie modré stĺpčeky, čo tam sú na prvých miestach, sa predali jednotlivých modelov zhruba 250 miliónov kusov, to by mala byť Nokia 1100, potom Nokia 1110. Až na tretom mieste je potom prvý iPhone od Apple, je to iPhone 6 alebo 6 Plus, ktorých sa predalo 222 miliónov uh, kusov a tu v podstate vidíte, uh, vidíte na ďalšom mieste ďalšiu Nokia, potom iPhone, Nokia, iPhony a uh, iná značka, jedna jediná, ktorá sa tam prepracovala je nejaký Samsung e to vyzerá to ako starší telefón, ale teda jednoznačne tu dominuje Nokia v tomto rebríčku najpredávanejších telefónov. Uh, tento graf nám zase ukazuje tržby alebo porovnanie tržieb alebo porovnanie market shareu tých troch najväčších výrobcov čipov do dátových centier. Ja som to dával aj na Twitter, celkom sa tam rozbehla debata alebo diskusia o tej metodike toho výpočtu. Ja som to potom spätne dopočítaval a ono tie grafy porovnávajú tie, tie segmenty tých dátových centier tak, ako to reportujú tí samotní traja výrobcovia. Takže napríklad v prípade AMD tam nie sú zaratané úplne všetky veci, takže nemá to asi že úplne 100% výpoveď hodnotu, teda celý ten sektor ale rastie a krásne je vidno, ako tam Nvidia prebrala to prvé miesto Intelu. Uh, takže ten graf uh, hovorí, má nejaké svoje obmedzenia, ale na, na to, aby sme tu videli dominanciu tej NVIDIA v segmente alebo sektore tých dátových centier, tak myslím, že je to dostatočne uh, reprezentatívne z, poch, uh, z pohľadu alebo z tohto pohľadu alebo z tohto hľadiska. Uh, ďalší graf nám ukazuje najväčšie firmy podľa uh, tržieb, toto by mali byť tržby za ten predchádzajúci rok, uh, alebo nie, tuto pozerám, že to je za 2022, takže ešte sa to asi z, uh, mierne zmenilo, ale každopádne... Vidíte, že najväčšie tržby mal Walmart 600 miliard, na druhom mieste Amazon 500 miliard, Exxon 400 miliard, Apple zhruba 400 miliard a tak ďalej. A potom to tu máme porovnané aj s čínskymi spoločnosťami, čo vidíte, že sú tu nejaké štátne čínske spoločnosti a že naozaj z hľadiska výšky tržieb sa môžu minimálne rovnať tým americkým firmám. Vidíte, že najväčšie spoločnosti 530 miliard amerických dolárov, to je nejaké state grid, to sa priznám, že ani netuším, čo je. Aha, tu je to napísané. Najväčšia utility company na druhom mieste tu je China National Petroleum, to znamená asi nejaká energetická spoločnosť, nejaký ten synopek a, a, tak ďalej. A vidíte, že aj tie čínske spoločnosti naozaj majú obrovské tržby. A, máme tu v podstate ďalšie výročie, ktorým je rok od spustenia chatu GPT. A, naozaj toho dokázal dosť, tu sú potom nejaké dôležité milníky spomenuté a tu vidíte, že ako sa vyvíjal v podstate priemerný ako keby počet užívateľov, vidíte, že ono väčšinu času v poslednej dobe je to cez 200 miliónov, takže naozaj tá adopcia toho chatu GPT a tých AI, AI nástrojov bude asi relatívne veľká. Ďalší graf nám zase ukazuje, aké sú bajbeky firiem za tých posledných 12 e, mesiacov je tam zaujímavé, že Apple, Alphabet a Meta minuli spolu 160 miliard amerických dolárov na tie spätné odkupy akcií za posledných 12 rokov, takže v tomto sú tie americké a obzvlášť tie americké technologické firmy e, úplne super, že oni naozaj veľmi veľa peňazí vracajú akcionárom. E, vidíte, že Apple z tejto sumy zbajbekoval 78 miliard, Alphabet 61 a Meta zhruba 26 miliard, potom je tam Microsoft 21,5 miliardy, ale pekne bajbekujú alebo odkupujú spätne akcie aj napríklad, aj napríklad ropné spoločnosti, ale aj napríklad JP Morgan z toho, čo máme v portfóliu. Ďalší obrazok nám zase ukazuje najviac a najmenej oblúbených CEO, ktorí hodnotia ich v podstate zamestnanci. Vidíte, že 90, alebo ja som to tak pochopil, že je to myslené, že napríklad 96% zamestnancov Invidie hodnotí svojho CEO ako v podstate veľmi dobrého, alebo že ho schvalujú. V prípade Walmartu 88%, napríklad v prípade Apple, Tima schvaluje 83% zamestnancov, Lisa sú v prípade AMD 79%, Uh, ešte dobrú podporu tu má CEO Vizi alebo napríklad uh, Service uh, Palo Alto. A tak ďalej. A zase na druhej strane sú tu potom uh, spoločnosti, kde generálnych riaditeľov moc veľa zamestnancov uh, neschvaluje. Je to napríklad AT&T z, z toho, čo poznáme Snapchat, Unity, alebo Western Digital, tu sa v podstate CEO uh, teší dokonca 0% uh, obľúbe, ono asi to ide ruka v ruke s výkonom akcií, pretože veľa zamestnancov predpokladám, že je ohodnocovaných, alebo teda, že majú čas mzdy uh, vedenú aj vo forme uh, vo forme ako keby uh, obcí alebo teda tých akcií. Uh, takže keď tým akciám sa v podstate darí a rastú, tak asi aj tí zamestnanci sú spokojnejší, takže aj toto tam asi bude jeden z tých faktorov. Každopádne zaujímavé porovnanie. Uh, ďalší obrazok nám ukazuje, že aká rýchla bude adopcia Uh, umelej inteligencie vidíte, že tu sú nejaké predchádzajúce uh, krivky, ktoré ukazovali, že kedy bola aká penetrácia alebo adopcia toho amerického trhu. Uh, vidíte, že napríklad tie služby Facebook, YouTube, LinkedIn a tak ďalej, že sa nachádzajú už relatívne vysoko, ale vidíte, že v priebehu toho prvého roka, že naozaj uh, je tá krivka v prípade OpenAI alebo toho Barda alebo celkovo tých AI nástrojov asi ešte strmšie ako v prípade tých predchádzajúcich nejakých technologických vecí alebo technologických revolúcií. Takže sám som zvedavý ako sa to nakoniec vyvinie aj tá adopcia, ale teraz to zatiaľ vyzerá, že to bude veľmi, veľmi rýchle. Pri tej umelej inteligencii ešte ostaneme, pretože Nvidia vyrába taký čip H100. Je to v podstate GPU, ono cena toho čipu je v naozaj to som myslím desiatky tisíc amerických dolárov. Zatiaľ je to jediná spoločnosť, ktorá používa v podstate tento čip, alebo ktorá vyrába takýto nejaký čip. V priebehu tohto roka myslím, že aj AMDčko už chcelo uviezť nejaký konkurenčný čip, tak som zvedavý. Ale zatiaľ Nvidia má mono... Pol, ktorý si teda vychutnáva a užíva. No a tu v podstate môžete vidieť, že aký boli alebo ktorí boli tí najväčší zákazníci pre tento čip. Vidíte, že najviac toho odoberal Microsoft a Meta, potom je tam Google, Amazon, Oracle. Čo ma tam prekvapilo je, že Tencent je tiež relatívne takto vysoko, že mali zhruba 50 tisíc odberov tohto čipu a potom sú tam aj iné čínske spoločnosti ako napríklad Baidu, Alibaba vidíte tam Biden z jej logo TikToku, ale napríklad aj Tesla zhruba 15 tisíc, ale jednoznačne najviac dominuje Microsoft a Meta 150 tisíc a potom na druhom mieste Amazon, Google, Oracle a Tencent s 50 tisícami. Ďalší obrazov nám ukazuje to, aká veľká vec je šport v Spojených štátoch amerických a teda v Amerike tie športy delíme na športy a potom je tu americký futbal, ktorý je tam jednoznačne najobľúbenejší, pretože vidíte, že v Amerike tých, ako keby z tých 100 najsledovanejších nejakých vysielaní v televízii za rok 2023, že cez 90% boli ako keby zápasy toho amerického futbalu, to znamená NFL. Mimo toho tam vidíte, že pár zápasov tam bolo sledovaných aj v rámci toho vysokoškolského futbalu. Na 21. mieste bola, bola nejaká asi politická debata, potom je tam niečo na ako keby sprievod na, na dni vzďaky vzdania na 45. mieste, potom je tam odovzdávanie Oscarov na 60. mieste a Super Bowl, Lead Audi, ja neviem, či je to nejaké žrebovanie alebo nejaký draft na 92. mieste, ale teda vidíte, že ten americký futbal naozaj obrovská udalosť v tých Spojených štátoch amerických a som zvedavý aj v rámci toho streamovania, že kto nejako dlhodobo komu sa podarí najlepšie lepšie uchopiť tie športy a či sa toho dočkáme. Ďalší obrazok nám ukazuje ako keby 10 nejakých najvýhľadávanejších akcií alebo najviac hashtagovaných akcií na TikToku a Instagrame. Na moje prekvapenie nedominujú tam tie technologické spoločnosti, ale na prvom mieste je tam jednoznačne Disney, čo sa priznam, že netuším vôbec prečo, že či ľudia na TikToku a Instagrame sledujú tie Disneyovky. Na druhom mieste každopádne Amazon, Netflix, Walmart, napríklad Triemko ma tam úplne rozsekalo, že tam je. Teslu by som čakal niekde úplne vyššie. Je tam potom ešte napríklad aj Microsoft, čo by som úplne nečakal, že ľudia budú nejako <coughs> hashtagovať Microsoft, ale vidíte, no takto nejako to vyšlo, takže tiež za mňa celkom zaujímavý obrazok, ktorý by som asi v živote netypol, že takto bude. Ďalší obrazok nám ukazuje najpopulárnejšie internetové prehliadače v priebehu rokov. Je tu porovnaný apríl 2012 a apríl 2022. Vidíte, že ešte v tom 2012 dominoval napríklad Severnej Amerike, to znamená na USA, Kanada, Internet Explorer a že dominoval aj napríklad v Číne, v Afrike, tuto na severe Európy, hej, na Blízkom východe alebo v Austrálii a že Google Chrome dominoval napríklad v Južnej Amerike alebo teda v Rusku a v Indii. Okrem toho tam boli ešte hráči ako Mozilla, Firefox a Opera, no ale vidíte, že 10 rokov prešlo a že jednoznačne dominuje teraz na trhu Google Chrome. A to v podstate má veľa spoločného aj s tým, čo sme sa bavili, že prečo ten Microsoft si mohol dovoliť risknúť také tie rizikové veci v oblasti AI a prečo si to v podstate nedovolil risknúť. A napríklad ten Google, ale teda vidíte, že v tom roku 2022 jednoznačne najviac dominuje, uh, dominuje Google Chrome a že Safari sa používa v Grónsku a Microsoft Edge sa používa niekde uh, tuto v rámci jednej krajiny niekde v okolí rovníka v Afrike, takže jednoznačná dominancia Google Chromu. Trhová hodnota alebo market cap automobiliek je to tu porovnané, že tie klasické automobilky versus automobilky vyrábajúce elektrické auta. Vždy v podstate tie elektrické auta, tak ten market cap tých EV automakers bol, bol tento modrý. Tie klasické automobilky vidíte, že boli teda tá, tá sivá farba a vidíte, že napríklad v roku 2016 tie elektroautomobilky, že ten market cap tam bol možno 50 miliard a klasické automobilky mali až 1 Bilión a vidíte, že v priebehu rokov, že pomaličky sa ako keby zcvrkával market cap klasických automobiliek a elektrické automobilky rástli. Potom prišiel covidový 2020-2021 s tou obrovskou investičnou mániou do tých akcií všelijakých Rivianov, Lucidu, Tesly a podobných vecí. Vidíte, že dokonca trhová kapitalizácia tých výrobcov elektromobilov na chvíľu prekonala tie klasické automobilky, ale potom vidíte, že trošičku sa ten trh nejako zracionalizoval a trochu to kleslo, ale stále v tom roku 2023 už to bolo porovnateľne veľké a výrobcovia elektrických aut vidíte, že naozaj mali veľmi podobnú trhovú kapitalizáciu ako výrobcovia tých klasických automobilov. Keď sme pri tých autách, tak na tom trhu s tými automobilmi nastal podľa mňa ešte jeden veľmi dôležitý milník, ktorým je v podstate to, že BYD prvýkrát vyrobilo za ten posledný kvartál minulého roka viac čistých elektromobilov ako teda Tesla. Tento graf to v podstate porovnáva, ono potom BYD vyrába aj elektromobily, aj v podstate nejaké tie batériové, nazvime to hybridy sa tomu u nás hovorí, ale toto tento graf je očistený a ukazuje len vyslovenie tie elektromobily. Vidíte, že dlhodobo BYD bolo teda za Teslou každým jedným kvartálom v roku, v treťom kvartáli minulého roka už to bolo plus minus podobné a v štvrtom kvartáli BYD Teslu predbehlo. Čo ma na tom úspechu BYD fascinuje najviac je v podstate to, ako rýchlo to dokázali naškálovať, pretože vidíte, že tu je kombinácia toho, že koľko vyrábajú tých hybridov a tých čistých elektromobilov a naozaj vidíte, že ono okolo roku 2020, že to bolo naozaj čísla ešte pomaly blízke nule alebo v nízkych desiatkách e, tisíc. No a vidíte, že v podstate ubehlo niekoľko mesiacov, niekoľko kvartálov a vidíte, že naozaj tá výroba je naškalovaná do úplne neskutočných monštrozných rozmerov, takže BYD naozaj obrovské investície dlho na to makali, asi nie nadarmo sa páčili Charlie Mangerovi. Podiel na trhu v Číne z hľadiska elektromobility BYD tam dominuje už v podstate dlhodobo, vidíte, že v priebehu jednotlivých rokov rast, rast rastol podiel aj teda BYD aj teda Tesly, ale, ale BYD má ten podiel v Číne možno nejakých 12-13 z percenta Tesla, tam má nejaké 2% e, percenta, takže tiež som zvedavý, ako sa to bude vyvidiať, vyvíjať aj naďalej, ale vyzerá, že BYD ide veľmi pekne No a predposledný obrazok, ktorý tu mám k autám, tak ukazuje ziskové marže automobiliek. Mali by to byť čisté marže, ak sa nemýlim. No a vidíte, že v priebehu jednotlivých kvartálov, tie jednotliví výrobcovia, ako sa im vyvíjali tie marže, dlhodobo vidíte, že tu dominovala jednoznačne Tesla, že ktorá tie marže mala dvoj až trojnásobne vyššie ako ostatní výrobcovia elektromobilov ale teda vidíte, že tie posledné, že v tej poslednej dobe tak v zásade, že na marže, čisté marže Tesly klesli niekde na priemer toho daného sektoru, okolo, ja neviem, možno nejakých 7 až 10%, ale teda dlhodobo, že celkom pekné marže majú tí prémiovejší výrobcovia, napríklad Mercedes sa dlhodobo drží na 10% rovnako BMW, to je tá bledomodrá čiara a veľmi pekne sa darí aj Stellantisu, alebo, alebo respektíve tie marže sa im starí s nás e, darí udržiavať alebo teda zvyšovať. E, ďalší obrazok nám ukazuje, že aká je e, tá adopcia elektrických vozidel v, vo svete, alebo myslím, že je to áno, iba teda v Európe. E, je to tu porovnané od roku 2018 do roku 2023 a sú tam teda pekne vidno tie zmeny. Na prvom mieste je teda Norsko, kde vidíte, že každým rokom asi o 10% percentuálnych bodov rastu nové ako keby registrácie tých aut a že teda v roku 2023 už cez 80% z nich boli elektromobily na druhom mieste Island, Švedsko, Dánsko, Fínsko takže žiadne nejaké prekvapenie vidíte, že priemer Európskej únie je možno niekde na 20% no a vidíme, že Slovensko a Česko na úplne opačnom konci rebríčka, že my sme teda tí poslední ale potom som si všimol takú vec, čo moju dôveru v túto infografiku trošičku nahlodala, tu vidíte, že na poslednom mieste Česká republika a tu to vidíte, že štvrté od konca je zrazu Čechia. Takže neviem, že či to je len nejaký preklep. Aha, teraz pozerám, že ono to je asi myslené, že odkedy sa teda Česko oficiálne premenovalo po anglicky na tú Čechiu, OK, že ono tie dva grafy ako keby sme dali k sebe, ale každopádne nič to nemení, že my sme tu na tých, ako sa hovorí, že po predných priečkach, tak asi po zadných priečkach by bol presný termín v tomto. Ďalší obrázok, pri doprave ešte chvíľku ostaneme, ale tentokrát sa presunieme k tej leteckej doprave. Obrázok ukazuje, že aký je nejaký celkový súhrn alebo sumár získov alebo strát jednotlivých aeroliniek za ten minulý rok alebo v priebehu rokov. Ono tie aerolinky, to je veľmi ťažký biznis väčšinu rokov, väčšina aeroliniek prerába. Vidíte, že aj v tom predcovidovom veľmi dobrom roku tak súhrne nejaké získy celého toho sektoru boli 26 miliard amerických dolárov, čo nie je nejaká extra veľká suma. Si zoberte, že Apple to zarobí napríklad za jeden kvartál, takže toto je naozaj ťažký biznis. Potom prišiel covidový veľmi ťažký rok 2020-2021. Vidíte, že dokopy tie firmy prerobili, ja neviem, 200 miliard dolárov, 2022 ešte nejaká strata, no a rok 2023, že po dlhej dobe sa dostali do zisku, ale to je v podstate, vidíte, že aj keď príde akože dobrý rok, hej, že zvyšovali ceny, veľa sa cez investovalo a podobne, tak vidíte, že na tie straty za tých posledných rokov, tak v podstate tou získovosťou, ak by sa držali okolo tých 25 miliard, tak len na to, aby vynulovali tie posledné 3 roky, tak budú proste robiť, ja neviem, koľko to vychádza, 5, 6, 7, 8 rokov, takže naozaj aerolinky, ak je nejaký sektor, ktorý ja reálne nemusím, tak sú to práve ďalší obrázok, ktorý mám z článku v Ekonomiste, tam sa riešilo, že ako dlho sú americkí CEO v priemere vo funkcii a že prečo to môže byť problém pre celkovo pre tie spoločnosti. Z tých S&P 500 spoločností tak vidíte, že najväčšia časť generálnych riaditeľov je vo funkcii zhruba polovička z nich je vo funkcii 1 až 5 rokov a nejakých možno 40 riaditeľov tam je menej ako 1 rok. 120 riaditeľov tam je 6 až 10 rokov, 50 riaditeľov je tam 11 až 15 rokov a iba zhruba 10% z tých celkových riaditeľov je vo funkcii viac ako 15 rokov. Skúste si typnúť, ktorý CEO v rámci firiem S&P 500 je vo svojej funkcii najdlhšie. Nechám vám 3 sekundy. Áno, je to Warren Buffett. Väčšina z vás asi teda typovala správne. Ďalší obrázok, ten nám porovnáva ceny, ceny v podstate nejakého tal latte zo Starbucksu. Ja sa priznám, že Starbucks som nebol asi nikdy, takže neviem presne, čo to je, ale podľa toho názvu mi to evokuje takúto nejakú kávičku a máte tu porovnanie cien. Asi tam nejaké strašne veľké prekvapenia v podstate nebudú, aj keď pozerám, no najdrahšie je to latečko niekde vo Švajčarsku alebo v severských krajinách, ale celkom ma prekvapilo, že Argentína, Uruguay, že tam to je tiež celkom drahé alebo že v Číne, no a zase najvlacnejšie Brazília, Rusko, asi plus-minus také nejaké rozloženie akoby človek. A možno aj čakal. 150 rokov exportu, tento graf nám popisuje, že ako sa vyvíjal ako keby export tovarov a služieb za tých posledných 150 rokov v rámci krajín. Tuto vždy na tejto osi máte, že koľko percent toho exportu tvorili jednotlivé tie celky. Vidíte, že okolo roku 1870 takže najväčší exporter bola Veľká Británia, zhruba 24% exportu, na druhom mieste Nemecko 13%, Spojené štáty americké asi 5% a zvyšok sveta asi 50%, ale vidíte, že ako sa to vyvíjalo, takže napríklad váha alebo dôležitosť Spojených štátov amerických okolo druhej svetovej vojny veľmi výrazne vzrástla až na možno nejakú štvrtinu svetového exportu. Nemecko sa výrazne stvrklo práve skrz tú vojnu. Podiel Británie klesal, podiel Japonska potom postupne rástol a že momentálne to vychádza tak, že asi 15% exportu je Čína, 8,5% USA, 7% Nemecko. 3% Japonsko, 2% Veľká Británia a zhruba 2 tretiny z celkového exportu teraz tvorí zvýšok sveta. Tu sú potom nejaké Uh, nejaké najrušnejšie uh, huby alebo proste miesta uh, lodných tráz alebo proste miesta, kade pláva uh, alebo kade sa prepravuje väčšina svetového nejakého uh, tovaru opäť asi to nie je úplne nejaké veľké prekvapenie, že naozaj v okolí tej Číny uh, sú v podstate tie moria alebo tie prielivy také veľmi frekventované potom je tam nejaký ten Suezský kanál Anglický kanál, Gibraltar a tak ďalej takže väčšina svetového obchodu v podstate prebieha v rámci teda týchto nejakých trás. Ďalší obrazok nám zase ukazuje, aké sú úroky na kreditných kartách v rámci Spojených štátov amerických a aká je tá delikvencia pladieb. Tie, tie, úroky na kreditkách vidíte, že skrz tie vysoké sadzby sú naozaj na obrovských hodnotách až niekde okolo úrovne možno 21% momentálne. Vidíte, že, že dlhodobý priemer je možno niekde okolo nejakých 15% a že pomaličky v podstate rastie ako keby aj tá delikvencia. Ono neviem, či je to v percentách, ale predpokladám že asi áno, že možno 3%, 3 ľudí majú problém s tým splácaním, ale že napríklad tie sacby boli oveľa nižšie okolo toho roku 2008, že neboli 22%, ale len 14% a napriek tomu teda malo problém so splácaním možno dvoj- až trojnásobne viac ľudí ako teda teraz. Tento obrázok, ja som nejaké obrázky v poslednej dobe hádzal na Twitter kde sa porovnávali nejaké také uh, rôzne uh, oblasti, kde sa porovnávala uh, ekonomika proste nejakých uh, totalitnejších krajín alebo nejakých komunistickejších uh, krajín s uh, nejakými kapitalistickejšími krajinami. Ako ten záver je jednoznačný, že jednoducho tam, kde je kapitalizmus, tak tam vzniká viac firiem, je tam vyššia životná úroveň, takže možno len pre nejaké uh, pripomenutie takéhoto niečoho na tejto mape je to úplne uh, krásne jasne vidieť, že drvia väčšina tých najznámejších nemeckých spoločností je situovaná v rámci toho západného Nemecka, kde teda, ktoré nebolo zasiahnuté tým nejakým komunizmom ale naozaj tam bola čistá alebo viac menej čistý kapitalizmus celkom dosť dlho, takže aj všetky tie automobilky, myslím, že jediný aha aj Volkswagen je vlastne tuto na pomedzi. Tak každopádne aj všetky tie automobilky, aj všetky tie iné nemecké spoločnosti veľké, čo poznáme nejaké, ja neviem, Lidl, Kaufland, Sap, tu vidím Bayer, tu je Henkel a tak ďalej, že všetko je to z toho západného Nemecka. Najväčšia veková skupina skupina obyvateľov, táto mapa to zase rozdeluje, že či je najväčšia veková skupina baby boomers, to znamená už tí relatívne starší ľudia, alebo je to generácia X, to sú tí ľudia od roku narodenia 65 do 80 rokov alebo mileniáli narodení od roku 1980 do roku 1994. Žiaľ, čo asi teda pre budúcnosť nás ako Európanov nie je úplne ideálne, je teda to, že podľa všetkého vo väčšine tých západných krajín tak najväčšia ako keby skupina ľudí sú práve už tí starší ľudia, takže bude to asi spôsobovať čoraz väčšie tlaky na nejakú automatizáciu alebo teda pracovnú migráciu zo zahraničia. Ďalšia mapka Európy alebo Európskej únie, táto nám ukazuje, aká je spokojnosť so životom v rámci jednotlivých európskych krajín. Ono je to samohodnotiaci asi dotazník, kde sa ľudia proste pýtajú, že nástupníci od 0 po 10, ako by si ohodnotili tú svoju spokojnosť tým životom. Takže má to určite nejaké, nejaké obmedzenia, nie je to asi 100% objektívne, ale teda vidíte, že asi najspokojnejšie ľudia žijú paradoxne v, čo to je Polsko, toto by malo byť Fínsko, no, Holandsko, Belgicko. Tam asi nie je nejaké veľké veľké prekvapenie Rakúsko 7,9 bodu. Toto by asi malo byť Rumunsko, ak sa nemýlim, 7,7 bodu. A najmenej spokojní sú paradoxne Nemci, čo by som povedal, alebo toto je asi Bulharsko. E, takže tiež celkom zaujímavé no, porovnanie spokojnosti so životom. No a táto mapka nám ukazuje zase potom podiel dolarových milia, milionárov, to znamená ľudí, ktorých majetok čistý je v hodnote 1 milióna amerických dolárov alebo viac v rámci jednotlivých krajín. A najviac dolarových milionárov v rámci Európy je vo Švajčiarsku 15,6% v Holandsku 8,6% a v Norsku 8,2%, najmenej v Turecku 0,1%, v Polsku 0,3% a v Rúsku 0,4%. Tento obrázok ďalší, ktorý tu mám, nám ukazuje, že ako je na tom bývanie alebo ako sú na tom ceny bývania, pretože ukazuje, aká bola percentuálna zmena cien bývania medzi rokmi 2010 a medzi tretím kvartálom 2023. To znamená, rátajme, že za zhruba nejakých 13-14 rokov. A ako číta tento obrázok, môžete to čítať tak, že napríklad ceny bývania napríklad v Maďarsku za toto obdobie vzrástli o 175%, ale ceny najmov vzrástli len o nejakých 75%. E, tu máte napríklad, ja neviem, hej, Českú republiku, vidíte, že ceny bývania za tých 13 rokov vzrástli o 130 ceny nájmov vzrástli len o nejakých 50 Ono to úplne nevyzerá, že by za toto obdobie tie ceny tých nehnuteľností vzrástli len o takéto cifry, ale celkovo keď sa pozriete, že ako sa vyvíjali ceny bývania vo väčšine európskych krajín od roku 2008 od tej krízy, tak trvalo možno 10-12 rokov, kým sme sa vôbec vrátili na tie predkrizové úrovne a ten strmý rast tých cien nehnuteľností je len teda v poslednej dobe alebo v posledných rokoch, ale vidíte, že v drvivej väčšine krajín v podstate je ten priemerný rast e, cien e, toho bývania ako keby oveľa vyšší ako priemerný rast tých najmov. E, Výnimkou je napríklad Polsko, kde je to plus minus jednak jednej, napríklad na Islante tie ceny nájmov rastli dokonca viac ako, e, ako, ceny tých nehnuteľností. A teraz pozerám, vidíte tu, áno, tu sme my Slovensko, vidíte, že u nás nehnuteľnosti rastli možno o nejakých 80%, ale nájmy za toto obdobie možno len o nejakých 20%. Tu máte potom nejaké priemery Európy a Európskej únie a tak ďalej. Tuto je to potom ešte kumulatívne a v zásade to je, tu sú dáta za tú celú Európsku úniu. Toto je v podstate to, čo som hovoril, že vidíte, že tie ceny toho bývania od zhruba toho roku 2008 išli do strany a na tie predchádzajúce maxima sa vrátili možno až po tých desiatich rokoch, kdežto ceny tých najmov stúpajú pomalšie, ale viac menej konzistentne. Poďme teraz na, alebo ešte sa vrátim na chvíľočku k tomu kapitalizmu, mám tu zo pár obrázkov k tomu, že, že koľko ľudí alebo koľko percent ľudí, čo vlastní. Prvý obrazok nám ukazuje alebo porovnáva krajiny v rámci alebo z hľadiska toho, že či viac vlastní majetku ako keby vrchných, vrchné 1% alebo, alebo, spodných 80%. Vidíte, že vo väčšine sveta, alebo možno to ani nie je vo väčšine, že je to tak pol na pol, ale napríklad vidíte, že v Kanade vlastní spodných 80% ľudí viac majetku ako vrchné 1%, v Amerike, v Mexiku, v Brazílii to je naopak, v Rúsku tiež naopak, Európa je možno tak pol na pol. U nás pekne tu je vidieť akurát tieto naše dve malé drobné krajiny, Slovensko a Česko, u nás viac majetku vlastne tých spodných 80% ale teda napríklad nejaké Francúzsko, Nemecko, Polsko, Maďarsko a tie krajiny okolo nás, tam je to zase opačne. Ďalší obrazok zase ukazuje, že koľko percent z nejakých akcií vlastní najbohatších 10% populácie v rámci Spojených štátov amerických. Vidíte, že momentálne sa nachádzame v oblasti, alebo v okolí tých historických maxim, že zhruba 92% toho akciového majetku vlastní tých 10% najbohatších ľudí. Na jednu stranu chápem, že veľa ľudí ktory v podstate existuje veľa ľudí, ktorým fakt tie peniaze nevídú na to investovanie, ale tiež sme sa o tom bavili na Twitter, že kopec ľudí, ja čo mám vo svojom okolí, čo nezarábajú úplne zle, tak viem, že všetky peniaze proste prelietajú, prelietajú po dovolenkách, hej, prejedia, prepijú, reštaurácie, zábava, kina a tak ďalej a že naozaj je kopec ľudí, čo by si to mohlo dovoliť, tak neinvestuje, ja nesúdim nikoho, len teda konštatujem, že potom, keď chce niekto budovať bohatstvo, tak ako bez toho, bez tých akcií to asi ide veľmi ťažko, ale teda predpokladám, že väčšina z nás, čo sledujú tieto videá, takže buď v podstate už investujete do tých akcií, alebo sa minimálne nad tým zamýšľate, inak by ste to asi nesledovali, takže predpokladám, že my v podstate budeme v tej množine tých ľudí, ktorí do tých akcií investujú. Ďalší obrázok nám zase ukazuje bohatstvo na hlavu v rámci jednotlivých krajín. Mali by tam byť zarátané nejaké nehnuteľnosti a podobne, takže môže to byť trošku skreslené. V podstate ten ako keby veľký kruh nám ukazuje to priemerné bohatstvo a potom to mediánové bohatstvo, to je ten menší. Ten bledomodrý kruh, asi tam tiež nie sú nejaké veľké prekvapenia. Švajčiarsko, Amerika, Austrália, Dánsko, Nový Zéland. Myslím, že som to niekde videl, aj Česko vidíte, že aké je to priemerné bohatstvo a vidíte, že vy Česi ste o niečo bohatší, ako je teda ten svetový priemer, takže celkom pozitívna informácia. Ďalší obrazok tu nemám premenovaný. Slide tu nemá byť bohatstvo na, hľadu, na hlavu, tu je porovnanie v podstate toho, ako rástlo HDP v parite kúpnej síly v tých current prices v dolároch od roku 1980 do roku 2023. Vidíte, že celá Južná Amerika veľmi pekne rástla, veľmi pekne sa vyšvihlo napríklad v Chile hej, z 3400 dolárov na zhruba 30 tisíc amerických dolárov, veľmi podobne napríklad Argentína napriek tým problémom, čo tam majú, ale pekne rástla aj napríklad Brazília. No a jediná nejaká krajina, kde v podstate je ten problém naozaj veľmi veľký alebo kde to HDP je z tohto pohľadu stále rovnaké, je Venezuela paradoxne napriek teda tomu, že je to krajina s najväčšími zásobami ropy na svete. Tento obrazok alebo táto mapka nám zase ukazuje, že v jednotlivých krajinách, že zo zákona aká je alebo aký dlhý je nárok na platenú materskú dovolenku, vidíte, že vo väčšine sveta je to od 12 do 24 týždňov, v niektorých krajinách v Európe je to 24 týždňov a viac, v niektorých málo je to 4 až 12 týždňov, v niektorých málo je to, sú to 4 a menej a potom sú štáty, alebo konkrétne asi uh, pozerám že najmä teda uSA, potom nejaká neviem, či je toto Indonézia, ale každopádne vidíte, že napríklad v Amerike máte nárok na 0 týždňov platenej materskej dovolenky. Takže kapitalizmus sa všim všudy. Ďalší obrazok nám ukazuje, ešte ostaneme teda chvíľku v Európe, ale nám ukazuje, že aké sú reálne mzdy v Grécku v tých constant prices, ako sa to vyvíjalo od roku 2007. Vidíte, že Gréci naozaj veľmi ochudobnili za tých posledných 10-15 rokov, že sú možno na úrovni 70% z toho, čo v podstate mali predtým. Ono samozrejme je to spôsobené, ako to Grécko je veľmi špecifický prípad, oni naozaj si tam žili nad pomery, boli tam obrovské odstupné v štátnej správe, oni tam falšovali účtovné veci, hej, ohľadom tých dlhov a podobne a potom museli prísť proste bolestivé reformy, ktoré pozvyšovali dane, znížili nejaké tie vládne výdaje a sociálne a podobne a toto je následkom toho celého. Takže to Grécko to môže slúžiť ako nejaká prípadová štúdia, keď nemám úplne dojem, že by sme sa z toho nejako poučili alebo niektoré krajiny, ale tu je krásne vidieť, že čo môže robiť nejaké nadmerné zadlžovanie sa, nadmerné rozhadzovanie proste peňazí každému, kto by tie peniaze v podstate chcel. Takže Grécko nie je úplne šťastné príbeh, ale zase na druhej strane myslím, že za ten minulý rok mali najvýkonnejšiu burzu spomedzi všetkých, ak sa nemýlim. Ďalší obrazok nám zase ukazuje, ako rastie HDP Číny v porovnaní so Spojenými štátmi americkými. Vidíte, že je to tiež, myslím, v nominálne v dolároch, ak sa nemýlim. Vidíte, že teda Čína sa dlhodobo doťahovala na tie Spojené štáty americké, že sa už dotiahli skoro na 80% z veľkosti jej ekonomiky, ale že teda ten posledný rok sa to znova zalomilo a teda kvôli tým problémom, čo Čína má kvôli posilneniu doláru, tak sa to mierne zmenilo a zamierilo to opäť smerom na juh. Myslím si, že dlhodobo tá Čína asi teda Spojené štáty americké dobehne, ale momentálne. To to tak úplne nevyzerá. Tento obrazok, ktorý tu mám zase ukazuje, alebo zrátava dokopy, že koľko nových detí sa v Číne v podstate narodilo a odrátava od toho, že koľko ľudí tam zomrelo. To znamená zmenu v tej populácii. A vidíte, že tie 70. 80. roky, že každoročne pribudalo k čínskej populácii možno, ja neviem, 10 až 15 miliónov ľudí, ale že postupne to teda klesalo a posledné dva roky sme sa dostali pod nulu. To znamená, že v Číne už zomrelo viac ľudí, ako sa narodilo. Tu je potom viac menej ten istý graf len teda od Financial Times. Ak vás teda zaujíma, že tieto, tieto zásahy dole alebo tieto dva zuby, tak to bol v Číne veľký, teda čínsky hladomor. Ale vidíte, že rúžová línia je, koľko ľudí v Číne zomiera, modrá, koľko detí sa rodí. A prvýkrát sa nám to teda po veľmi dlhej dobe pretlo, po možno, ja neviem, 60 rokoch od toho hladomoru tak vidíte, no, že, že proste ďalší s problémov v Číny. Pri Číne ešte opäť ostanem je tu rozdelenie populácie Číny. Vidíte, že takto kebyže ju sekneme, takže 94% z Číny žije v podstate na tej východnej strane. Nie je to asi úplne veľké prekvapenie, je tam prístup k moru, sú tam všetky tie výrobné technologické huby, takže uh, asi, uh, asi to nie je prekvapujúce, ale možno pre veľa ľudí nejaká nová uh, informácia. Uh, pri vekovej štruktúre obyvateľstva tiež ešte chvíľku ostaneme, pretože tu sú uh, rozdelené americké štáty podľa toho, že aký je tam ten mediánový vek. Uh, vidíte, že niektoré štáty, uh, že sú tam dosť výrazné rozdiely, uh, najviac je asi na Floride, vidím, že 43 rokov tam asi teda je to tu zrejme písané, že veľa ľudí tam odchádza proste na nejaké dovolenky, hej, keď sú starší, keď sú zabezpečení. Ale napríklad, ja neviem, toto je Nordak v Severnej Dakote, že je priemerný vek, alebo teda mediánový vek obyvateľa 36 rokov na Floride 43, Kalifornia 38, Texas 36, takže celkom dosť výrazné rozdiely. By som to čakal, že to bude asi trošičku viac rovnomerne rozložené. Keď sme pri tých vekových rozdieloch, tak ďalší obrazok nám ukazuje, že ako investujú jednotlivé generácie. Ono to bude asi prieskum teda zo Spojených štátov amerických a pýtali sa tam v podstate na ETF, pýtali sa mileniálov, generácie X a teda boomerov. No a vidíte prvá otázka, že ETF sú primárnym ako keby nejakým investičným nástrojom. Mileniáli, 89% z nich hovorí, že áno, 78% generácie X hovorí, že áno a 67% boomerov. E, Tuto v podstate druhá otázka, že som si extrémne mňa istý, že keď si vyberám teda tie etf tiež, čím ako keby mladšia generácia, tak tým väčšia istota v rámci tohto celého. No a tu sú ešte potom nejaké otázky dve ohľadom personalizácie portfólia, že je pre mňa extrémne dôležité, že moje ako keby investovanie je v súlade s nejakou mojou proste vierou, nejakou spoločensky zodpovednou a s nejakými hodnotami a tiež si na to potrpia hlavne teda tí mladší ľudia, tí mileniáli. A tu ešte v podstate hovoria, neviem síce ako to je myslené, ale že ako keby tiež čím mladší človek, tak tým viac si chce personalizovať to portfólio. To znamená, že možno viac sa venuje nejakým, ja neviem, že ESG fondy si tam dávajú alebo nejaké fondy, čo sa zameriavajú na jednotlivé sektory alebo segmenty ekonomik. Ďalší obrazok nám ukazuje, že aké sú teda emisie CO2 bavlny v porovnaní s inými nejakými, dajme tomu, že umelými látkami, teda vlny, pardon, v porovnaní s inými látkami vidíte, že v podstate na ako keby rovnaký objem toho vytvoreného proste tej vytvorenej látky, tak v prípade vúl, teda tej vlny je to 9,7 kg CO2, pri nylone je to 2,7, bavlna 1, ,2. 2, polyester 1,1, polyakryl 1,1, výskla za 0,9 a flax, to sa priznam, že ani netuším, čo je, ale teda vidíte, že takéto sú nejaké tie stopy z hľadiska CO2 pri tých jednotlivých, pri tých jednotlivých druhoch látky, z ktorých sa asi vyrába väčšina oblečenia z týchto vecí, čo tu môžete vidieť. Prechádzam pomaličky k záveru tejto časti alebo k nejakým zhrňujúcim obrázkom toho, že ako sa darilo akciovým trhom alebo ako sa im možno bude dariť v priebehu toho najbližšieho obdobia. Tento obrazok nám ukazuje, ako sa darilo jednotlivým menám v porovnaní ako keby s nejakým všeobecným košom mien. Za rok 2023 vidíte, že americký dolár alebo jeho index oslabil o 2%, najvýkonnejšia mena mexické peso posilnilo o 15%, frank o 10%, britská libra o 5%, euro o 3%, dolár kanadský o 2,3%, na druhej strane čínsky yuan klesol o 2,8%, japonský jen o 7%, rúsky rubel o 18 a turecká líra o 37 ďalší obrazok nám ukazuje, že ako sa darí jednotlivým akciám v porovnaní s S&P 500 a konkrétne nám to ukazuje, že koľko percent akcií v rámci indexu malo horšiu výkonnosť ako S&P 500 a je to v podstate aj ako keby odpovedou na to, že prečo by sme mali investovať skôr pasívne ten graf ukazuje, že za ten minulý rok 72% akcií z indexu S&P 500 malo horšiu výkonnosť, ako bol ten samotný index. Ono to asi nie je úplne nejaké prekvapenie, že väčšinu času sa v podstate tie hodnoty pohybujú nad tými 50%, tak to keby sme si to dali takú virtuálnu líniu, pretože väčšinou ten index ťaha pár výťazov a ono tých pár výťazov je relatívne ťažké v podstate trafiť, ale vidíte, že sú teda aj obdobia, kedy ako keby viac ako polovička tých akcií, že sa im darilo lepšie ako ten index a bol to práve aj ten rok 2022, kedy ten index nadoťahali opäť tie veľké technologické spoločnosti. Takže možno si v tomto vypozorujete nejaký pattern alebo nejaký vzorec, že možno vám to pomôže pri tom investovaní. Výsledková sezóna je v podstate za nami, alebo to najzaujímavejšie z nej je teda určite za nami. Ja som to zhrňal teda aj v rámci toho playlistu, ak nezabudnem, ja vám to pripnem aj pod toto video, ale teda tento graf nám ešte ukazuje, že aký je koncenzus medziročného rastu EPS, jak to znamená získovosti aká potom býva realita. Ten koncenzus to sú tie ako keby žlté hodnoty a realita to sú potom tie modré stĺpčeky. Vidíte, že koncenzus za tie jednotlivé kvartály, že tu bol 5%, 6, 3, 0, minus 7, minus 9, 0 a že realita potom bola ako keby lepšia. Hej, že keď sa čakal 5% rast, tak realita bola 12, keď sa čak, ja neviem, 6% rast, tak realita bola 10. A že väčšinu kvartálov je to tak, že tá realita je v podstate lepšia, ako sú tie očakávania, alebo keď sa očakáva nejaký prepad, tak väčšinou tá realita je nastavená tak alebo vyjde tak, že tie reálne prepady sú potom o niečo menej zlé, ako sa očakávalo. Ďalší obrázok, opäť taký zhrnujúci, nám ukazuje, že ako sa darilo jednotlivým sektorom S&P 500 za ten minulý rok. Vidíte, že informačné technológie rástli v podstate o 56%, komunikačné služby o 55%, ale do tých komunikačných služieb sa zarátavajú aj niektoré z tých veľkých technologických firiem. Myslím, že tam je Google alebo Meta, že práve preto sú tie sektory takto potiahnuté a a rovnako myslím, že v Consumer Discretionary sa ráta aj teda Amazon, takže tiež to je ovplyvnené týmto. Uh, uh, priemysel 16%, materiály 10%, financie 10%, reality 8%, a najhoršie utilities minus 10%, energetika minus 5% a Consumer Staples minus 2,3%. Tu máme potom zase veľmi pekne graficky znázornenú takúto pyramídu tých výnosov, ktorú ja často uh, ukazujem, že teda väčšina rokov opäť na tých trhoch býva pozitívna. No a vidíte, že ten minulý rok 2023 bola návratnosť alebo rast SP500 o 24%, takže keď ste váhali s investovaním, tak ste teoreticky prerobili 24% a vidíte, že naozaj sme sa uh, ako keby do toho nejakého normálneho rozloženia opäť sme sa uh, dostali, že nebol to teda žiadna nejaká extrémna a vidíte, že naozaj takýchto rokov v minulosti bolo uh, teda veľmi, veľmi veľa, ale je to teda jednoznačne nadpriemerné zhodnotenie, ktoré tam bolo v priebehu minulého roka. Tento obrazok nám zase porovnáva výnosnosť a volatilitu jednotlivých tried aktív. Vidíte, že nejaká priemerná ročná volatilita S&P 500 je 19,6% a priemerný výnos 9,8% za tých posledných 100 rokov. 10 ročné americké dlhopisy, volatilita 7,7%, výnos 4,6% a trojmesačné nejaké tie poukážky alebo dlhopisy, volatilita 3% a výnos 3,3%, Takže pri tom krátkodobom nejakom investovaní, tak relatívne viac sa asi oplatia tie bondy, že sú menej rizikové. Vidíte, že akcie sú relatívne dosť rizikové, že naozaj tá volatilita je relatívne veľká, ale je tam najvyšší aj ten výnos. Takže pri dlhodobom investovaní za mňa stále jednoznačná voľba. Ono, ako som na začiatku spomínal, myslím, tak mnoho tých akciových indexov aj akcií sa v poslednej dobe dostalo na tie svoje historické maxima a ono veľakrát bojuje človek proste s tým, že keď sú tie akcie na maximách ja som to spomínal aj minulý mesiac, keď som nakupoval S&P 500 v okolí tých historických maxim, že človek s tým má nejaký taký um, ako keby problém hej, že je nám to proste nepríjemné nakupovať na tých maximách, že človek má tendenciu čakať na nejakú tú korekciu ale vidíte, že v praxi uh, vy keď nakúpite na historických maximách tak v podstate s veľmi vysokou pravdepodobnosťou dosiahnete lepší výnos ako keď nakúpite hoci kde inde, pretože tie historické maxima veľakrát ako znamenajú, že proste sú tam zarátané v tom trhu nejaké očakávania, ktoré potom následne budú splnené. No a tento graf nám ukazuje, že kebyže nakúpite S&P 500 na rekordných hodnotách, že aká by bola návratnosť, a keď nakúpite S&P 500 počas akéhokoľvek iného dňa a vidíte, že keď to spravíte, tak o mesiac, že na základe tých historických dát z minulosti, tak po mesiaci by to zhodnotenie pri nákupe na historických maximách bolo 0,3%, mimo historických maxim 0,8%. Takže teoreticky tu v tom krátkodobom horizonte by sa vám viac oplatilo nakupovať mimo historických maxim. Podobne je to aj pri troch mesiacoch, kde je to, že 1,7% raz na maximách versus 2,3%. Ale pri tom 6-mesačnom horizonte už o trošku viac rast tie akcie keď ich nakupujete na tých historických maximách a pri tom ročnom horizonte tie akcie v podstate rastú o niečo viac, keď ich nakupujete tiež na tých maximách 10,1 versus 9,5 No a podobný graf nám to ukazuje aj tu. Toto ešte pozriem, to bolo obdobie od roku 73, toto je zase graf od roku 1988, ale tiež vám to tu ukazuje, že kebyže zainvestujete na uh, historických maximách, že aká by bola tá kumulatívna uh, návratnosť a vidíte, že pri jednom roku je to 14,6 versus 11,7%, pri troch rokoch je to 50,4 versus 39,1% a pri piatich rokoch je to 78,9 versus 71,4%. Uh, takže opäť uh, ďalší, ďalší a ja, ďalšie nejaké potvrdenie toho, že napriek tomu, že tie akcie sa nachádzajú celkom vysoko, že nemal by to byť úplne nejaký dôvod, že prečo nenakupovať tie akcie, prečo sa tomu nejako vyhybať a podobne, takže uh, takže toľko k tejto druhej časti, uh, alebo teda k tejto tretej časti s tými obrázkami, dúfam, že uh, som vám opäť prinesol niečo nové, no a často sa pýtate, že teda odkiaľ tie obrázky sú uh, je to v podstate primárne z tých sociálnych sietí, najmä teda z X alebo z Twitteru Obrázky máme teda za sebou a ja môžem pomaly plínulo prejsť k tomu, podľa čoho je pomenovaný tento formát, ktorý sa volá akciové portfólio. Takže ideme si prikupovať akciu do akciového portfólia. Tento mesiac som sa rozhodol, že prikupím akcie Amazonu. Ten Amazon som posledných prikupoval pred pár mesiacmi. Príde mi tá situácia zaujímavá. Takže teraz v tých najbližších pár desiatkách minút sa vám pokúsim vysvetliť, prečo som sa rozhodol prikúpiť práve túto spoločnosť. Takže tento mesiac som sa teda rozhodol, že pridám do pozíciu, pridám do portfólia alebo navýšim pozíciu teda v Amazone. Veľmi zjednodušene, čo ma k tomu viedlo, vieme asi plus minus, kde sú trhy, alebo respektíve kde tie trhy boli na začiatku tohto mesiaca, keď som si chystal ja túto prezentáciu, ono väčšina tých akcií, ale aj indexov bola teda buď vyslovene priamo na historických maximách, alebo sa tam teda pohybovali minimálne v okolí historických maxim a teda aj keď som pozeral na tie jednotlivé spoločnosti, chcel som ešte trošku navýšiť tie technologické firmy, ale teda všetky tie akcie boli na maximách. A ako som hovoril, alebo ako sme sa pred chvíľučkou bavili, ono možno je to človeku trochu proti srsti, ale v poslednej dobe som načítal aj zo pár vecí, teda mimo iného aj k Amazonu a tá firma po dlhšej dobe trošku viac som sa do nej ponoril, popozeral a opäť som si spomenul na to, alebo pripomenul, že prečo sa mi ten Amazon tak páčil, tak som sa rozhodol, že pridám pozíciu do Amazonu, pretože tá akcia neviem ako to je teda teraz v deň vypustenia tohto videa alebo v deň keď to vysledujete ale minimálne ja keď som to chystal tak ten Amazon bol stále ešte zhruba o nejakých 15-17% nižšie. Dá sa povedať keď sa pozrieme na ten cenový graf že už v podstate od tej pandémie sa ten Amazon pohybuje viac menej do strany napriek tomu od tejto doby ušla tá firma naozaj obrovský kus cesty rozšírili proste svoje logistické centra, siete a tak ďalej naozaj do plne obrovských rozmerov naškalovali aj nejaké veci typu reklama reklama cloud a podobne, ale zároveň teda je to jediná z tých veľkých technologických spoločností, ktorá stále moc nezarába, tam tá ziskovo sa pohybuje na úrovni alebo v rádoch jednotiek miliónov amerických dolárov. No a čo som sa pozeral na ten obchodný účet, tak posledný nákup som mal v 7. mesiaci minulého roka, takže zhruba ja neviem nejakých 7, vlastne 7 8, 9, 10, 11, 12, 1, dajme tomu nejakých 6-7 mesiacov od toho posledného nákupu, takže po pol roku som sa rozhodol, že do portfólia pridám alebo že navýšim túto pozíciu. Odkedy som naposledy tú pozíciu pridával, tak tá cena je vyššia asi o nejakých 25% alebo o nejakú štvrtinu. Zase určite lepšie by bolo nakupovať to proste na trošku nižších úrovniach alebo hodnotách, ako je to teda aktuálne, ale človek akože nevyberieme si hej, niekedy na tých trhoch, že niekedy tie akcie sú drahšie, niekedy lacnejšie, ale pri tom nejakom dlhodobom smerovaní tej spoločnosti, tak či je to proste o 20% vyššie, nižšie. Ja tomu Amazonu jednoducho verím aj dlhodobo, takže a práve preto som sa rozhodol, že navýšim tú pozíciu. No a nejaké úplne podrobné predstavenie tej firmy ste mali v tých predchádzajúcich videách. Ja som to prvýkrát nakupoval myslím v 8. mesiaci 2022, potom v 3. mesiaci 2023 a v 7. mesiaci 2023, takže ja som tam myslím, že to podstatné alebo možno trošku dopodrobnejšie, až som sa tam tomu venoval, alebo to vysvetloval a dnes vám to teda iba nejako zhrniem, prípadne možno ukážem nejaké zmeny alebo nejaké nové veci, ktoré nastali teda na tej akcii. No a ten Amazon alebo tá firma ako taká sa skladá z niekoľkých segmentov. Určite by som povedal, že najväčší alebo jednoznačne najväčší z hľadiska tržieb je práve ten malý obchod alebo respektíve ten online retail, to online nakupovanie. Amazon ho v podstate delí v rámci tých svojich reportov na nejaký ten domáci a zahraničný obchod, ale spadajú tam potom aj iné veci. Keď vám potom budem ukazovať screeny z Bloombergu, tak oni to zase delia trošičku inak. Ale tak či tak, berte to tak, že ide primárne o malý obchod alebo o nejaké teda online podnikanie, že keď si niečo nájdete na tom Amazone, tak jednoducho, že Amazon vám to proste zabezpečí, doručí a podobne. Takže toto je v podstate najväčšia časť tej spoločnosti z hľadiska veľkosti tržieb. a treba ale dodať, že naozaj na to podnikanie je to veľmi, veľmi zložitý segment. Máte tam veľmi vysoké proste náklady hej, na, na výstavbu tých logistických centier, sieti, zamestnancov a podobne. Je to veľmi citlivé na proste ten čas doručenia, lebo ako náhle to doručenie trvá dlhšie, tak tí zákazníci už sú nespokojní a používateľská skúsenosť nie je úplne dobrá, takže naozaj je to najväčší segment, ale paradoxne asi, asi najmenej ziskový segment Amazonu alebo doslova stratový segment v rámci niektorých kvartálov a je to asi tá najťažšia časť, by som povedal, podnikania tej firmy. Treba tam tiež dodať, že oni posledné roky naozaj veľmi výrazne investovali a zahusťovali tie skladové kapacity. Oni od nejakého obdobia, neviem, či to bolo 2020 alebo koľko, tak sa snažili ako keby zdvojnásobiť tú svoju sieť v rámci toho online obchodu. A ako už som pred chvíľočkou hovoril, tak naozaj ono to je veľmi náročné proste na tú logistiku a na tie logistické procesy a tiež je to veľmi náročné na tú, na tú, ľudskú prácu. Oni tam majú vysokú fluktuáciu z tých zamestnancov, naozaj tie podmienky v rámci toho Amazonu sú proste veľmi náročné a ono sa riešilo aj v minulosti, že takýmto tempom, akým Amazon tam proste strieda tých ľudí a akým prichádzajú a odchádzajú, tak do niekoľko rokov vyčerpa úplne ako keby potenciál toho amerického trhu práce ako takého. Takže ono tých ľudí je samozrejme málo, čo zvyšuje tlaky na automatizáciu v rámci toho Amazonu. Tá firma to ale spomedzi všetkých tých online retailerov podľa mňa robí jednoznačne najefektívnejšie. Naozaj tie procesy má už vymakané za tie roky, ale ono samozrejme závisí to kvartál od kvartálu. Priznám sa, že presne z hlavy k tomu sa dostaneme. Neviem, aké tam boli tie čísla za ten posledný kvartál, ale Amazon v podstate rastie alebo rastol dlho jednociferne, alebo ten rast v rámci tohto online retailu nebol možno taký veľký ako v rámci iných segmentov, ako v rámci tej reklamy, cloudu a podobne. Ale čo je tam za nás ako keby dôležité je aj to, že sa takýmto spôsobom otvára aj pre iných ako keby iné spoločnosti, iné firmy, že ponúka proste služby aj pre tretie strany, lebo ono sú tam v podstate relatívne veľké bariéry vstup pre tú konkurenciu a naozaj vybudovať takéto niečo. Vidíte, že Amazon naozaj 20 rokov už má kábol tam na tom trhu ako jeden z tých prvých a napriek tomu tam nevie byť poriadne vo veľkom, aspoň zatiaľ ziskový. Takže toto mi dáva takú, nechcem povedať, že istotu, ale ako hraničí to s istotou, že naozaj zreplikovať ten biznis model toho Amazonu pre nejakých nových hráčov ani zďaleka nebude také jednoduché. Len teda, aby ste si vedeli predstaviť tú škálu toho celého, no tento obrázok je trošičku rozmazaný, neviem prečo, ale nepodaril sa mi dať do tej prezentácie úplne v nejakom ostrom vyhotovení, ale pokiaľ by to niekoho zaujímalo, tak stačí, keď si dáte, že Amazon Trillion Dollar Footprint Visual Capitalist a ono vám to nájde ten obrazok akože v plnom rozlíšení, ale tu v podstate môžete vidieť všetky nejaké tie logistické centra a proste sklady Amazonu, ktoré sú len v Severnej Amerike, že, že táto firma alebo tento Visual Capitalist, oni to v podstate zobrali, tak toto nasekali vedľa seba a spravili z toho takú infografiku, takže vidíte, že koľko tých budov ten Amazon má, neviem presne, že či je tu úplne nejaká akože v metroch nejaká mierka, ale túto potom na tom druhom slajde, ono tiež samozrejme to bol jeden obrázok taký dlhý, ale aby to bolo prehľadnejšie, tak ja som vám to takto rozdelil na tri časti a ja keď zídem úplne túto dole, tak vidíte, že veľkosť tejto kvázi nohy, hej, alebo ako by som to nazval, tak tu je to prekryté v podstate cez ten Manhattan, cez New York, takže viete si to dať ako keby do pomeru, že naozaj aké to je obrovské a pozrite len teda v tej Severnej Amerike, že, že, koľko oni majú proste tých skladov a naozaj, hej, tuto máte mierku, nejaké tuto parkujú auto tá. Takže to sú fakt obrovské zariadenia a už len vybudovať takéto niečo a hlavne nie je možno ani vybudovať po tej ako fyzickej stránke, ale vybudovať to tak, aby to fungovalo, aby tam fungovali tie procesy, e, tak to je niečo úplne podľa mňa neskutočné alebo veľmi zložité, veľmi komplikované. Zreplikovateľné. Takže to je v podstate jeden z tých segmentov, v podstate, ktorý sa mi na tom Amazone páči. No a teda ako už som hovoril, tak tento segment rastie buď o nízke dvojciferné hodnoty alebo rástol tie posledné kvartály alebo o vysoké jednociferné hodnoty a naozaj ten reťazec, keď sa pozriete na tú logistiku, kde Amazon doručuje v rámci Spojených štátov amerických veľakrát ten tovar v rámci ešte toho dňa, kedy vy si to objednáte, tak to si myslím, že žiadna z tých iných spoločností sa tomu nemôže rovnať. Ale no aj keď sa si dáte nejaký ten market share tých doručovateľských spoločností v rámci Ameriky, tak uvidíte, že Amazon vytláča už všetky tie tých tradičných kuriérov typu proste FedEx, nejaké tie iné spoločnosti, UPS a tak ďalej. Ja myslím, že pred ním už len z hľadiska ako keby objemu toho prepraveného tovaru, že už je vyslovene len americká pošta. No a napriek tomuto všetkému, tak nie je to, že by si tu Amazon vychutnával úplne nejaké monopolné postavenie, hej, že by tá ziskovosť jeho bola proste nejaká enormná a vidíte, že je napriek tomuto všetkému, ako dobre to robia, takže sú stále okolo nuly. Takže toto je pre mňa jedna z takých hlavných výhod tej firmy, že, že, tak ako sme sa bavili, že tie veľké technologické firmy veľakrát, že tam majú vysoké bariéry vstupu pre tú konkurenciu, tak toto si myslím, že tu sú tie bariéry vstupu aj teda nejaké tie elektronické alebo technologické alebo alebo z hľadiska know ale aj e, tie fyzické, hej, že naozaj tá fyzická infraš, infraštruktúra, tie sklady, e, tí zamestnanci a tak ďalej. No a e, s týmto všetkým v podstate súvisia aj služby pre tretie strany, to znamená, že cez Amazon môžete predávať ten tovar aj ako nezávislý e, predajca, viete využívať tie ich nejaké logistické skladovacie služby, ten ich, tie ich IT systémy a tak ďalej. No a podiel tohto segmentu pre tie tretie strany raste výraznejšie ako ten vlastný malý obchod toho Amazonu, čo je e, za mňa určite pozitívne, pretože jednak sú tam vyššie marže a jednak sú tam potom menšie tlaky zo strany tých regulačných orgánov, lebo jednoducho je tam v zásade menšie ako keby opravnenosť toho, že keď niekto povie Amazonu, že, že si tam pretláša proste tie svoje veci a že jednoducho na úkor nejakých tretích strán tam zvýhodňuje tie svoje uh, ponuky. Takže ono aj tie služby pre tretie strany je to taký, nechcem povedať, že malý nenápadný segment, ale je to taký segment, o ktorom sa až toľko možno nehovorí. A pritom je podľa mňa veľmi dôležitý tie posledné roky. Posledné roky však bol tiež veľmi dôležitý, alebo možno aj najdôležitejší, práve ten segment toho cloudu, ktorý tvorí relatívne malú časť tržieb. K tomu sa tiež ale dostaneme, ale teda ten cloud tvorí v podstate celý, celý ten zisk tejto spoločnosti. Ono potom podiel alebo market share toho Amazonu, myslím, že ja to tu aj budem mať na tom ďalšom slajde, ale je v podstate má asi tretinu toho trhu. A keď sa potom pozrieme na ten cloud alebo na to, ako sa mu darilo tie posledné kvartály, tak on otvoril celý zisk a niektoré kvartály dokonca dotoval aj tie ostatné segmenty, ktoré boli teda v strate. Ono myslím, ten posledný kvartál, že sa to už trošku preklopilo, ale uh, všeobecne platí toto, čo teraz hovorím. Ono ale teda práve tým, čo som hovoril, že, že ten cloud zarábal, ostatné segmenty všetky boli mierne v mínuse alebo okolo nuly, tak keď sa to spremerovalo, tak ten Amazon v podstate nič nejako nezarábal alebo celkovo ako firma ako taká sa dlhodobo pohyboval okolo Nuli a bolo to teda mimo iného spôsobené aj tým, že Amazon naozaj investuje obrovské peniaze. Tu v podstate vidíte capexy, to znamená nejaké tie kapitálové investičné výdavky za tie jednotlivé roky a vidíte, že Amazon jednoznačne najviac investuje spomedzi tých veľkých technologických spoločností, že za tie posledné roky 21, 22 a za 23 tu dáta ešte nie sú, ale budú veľmi podobné, že Amazon investoval až okolo 60 miliard amerických dolárov ročne, čo je teda najviac spomedzi všetkých tých spoločností. No a ten cloud je to teda, alebo bola to taká veľmi dobrá dojná kráva tejto spoločnosti, ale postupne spomaluje. Myslím, že ten rast sa znížil niekde až k úrovni nejakých, ja neviem, 12-15%. Hovorím, na to sa ešte pozrieme, aké boli tie posledné výsledky, ale v zásade už to nie je taký rast, ako to bolo ešte teda pred pár rok minulo a ten uh, amazoniacký cloud sa potom volá AVS, uh, je to zkrátka z Amazon Web Services a na tom trhu celkovom, ja tu mám dáta za druhý kvartál 2023, uh, ono asi úplne sa to nejako moc posunulo, Azure a Google Cloud rástli o trošku viac, ale určite tam nejaké veľké zmeny uh, nebudú, ale teda vidíte, že AWS má podiel 32%, Microsoft uh, so svojím cloudom Azure má podiel 22% a Google Cloud mal podiel zhruba. 11 To AVS, ako som hovoril, spomedzi tých všetkých cloudov rastie najpomalšie. Tie posledné kvartály, čo som pozeral, tak to bolo o približne 12 No a samozrejme do budúcna alebo na tie najbližšie kvartály a roky sa ráta, že by mal tomu cloudu pomôcť alebo mala pomôcť tá téma okolo umelej inteligencie, pretože Amazon síce nemá priamo nejaké tie svoje možnosti využitia, nemá vlastný prehliadač, vyhľadávač kancelárske balíky, ale mnoho tej internetovej infraštruktúry ktorý funguje alebo beží práve na tom cloude od Amazonu. A Amazon tam chce implementovať tie svoje umelé inteligencie, tie svoje umelé jazykové modely, ktoré chce potom poskytovať tým svojim proste klientom alebo tým používateľom, ktorí v podstate využívajú ten amazoniacký cloud na to, aby oni zase dokázali poskytovať tie svoje služby na báže, báze umelej inteligencie. Takže to bol, to bol cloud, to bol asi taký najdôležitejší segment. No a ďalší segment firmy je potom reklama. Je to reklama najmä pri vyhľadávaní takým nejakým štýlom, že Amazon sponzoruje váš produkt, keď si to zaplatíte. To znamená, že keď niekto vyhľadáva nejaké, ja neviem, myslím si, že baterky, hej, tuškové, tak to napíšete do toho vyhľadávania Amazon vám pravdepodobne podhodí na prvé miesta buď teda svoje výsledky, alebo výsledky nejakých iných spoločností, ktoré si zasponzorujú tú reklamu. Takže vy, keď v tom ekosystéme alebo v tom rebríčku Amazonu chcete byť niekde vyššie na tých vyšších popredných priečkách, tak je potrebné si to zaplatiť. Ono sa to rieši veľakrát v poslednej dobe aj v rámci nejakých tých protimonopolných šetrení, že či Amazon takto nezneužíva tú svoju pozíciu, či takto Amazon nezneužíva to svoje postavenie možno áno, možno nie, ale každopádne to tej firme pomáha byť proste tam, kde je. V tom, v rámci toho zoznamu, ja som si skúšal viacero takto kategórií popozerať aj ten Amazon, ako tam radí tie svoje veci, takže vyskúšajte tam hocičo čo napísať, nejaké, ja neviem, nabíjačky, nejaké baterky, proste trička, rifle, ten Amazon pod svojou značkou robí hocičo a väčšinou teda tie veci, keď to hľadáte, sa umiestňujú na tých vrchných priečkach, alebo to tam je to sponzorované a tie sponzorované veci to sú tie, o ktorých sa v podstate Uh, teraz bavíme. Ten reklamný biznis, čo som pozeral tie posledné kvartály, rástol niekde medzi 20 a 30 percentami, takže je to jeden z tých rastovejších, rastovejších biznisov. No a mimo toho, ďalším segmentom, čo alebo kde podniká Amazon, je teda predplatné, tam radíme napríklad službu Amazon Prime. Ja to vždy tak s náciskou hovorím, že ten Prime si platíte, ono to stojí nejakých 160 dolárov ročne, ak sa nemýlim, že platíte Amazonu za to, aby ste mohli míňať v Amazone viac peniazy, pretože vy keď máte ten Prime, tak tam máte nejaké lepšie podmienky toho doručenia, nejaké, ja neviem, rýchlejšie doručenie dvakrát do dňa. Máte tam nejaké zvýhodnené ceny veľkého množstva produktov a tak ďalej. A z toho, čo mi nejakí ľudia, čo som sa aj bavil s nejakými ľuďmi, čo boli v Amerike, takže naozaj cez ten Prime, že je to tam viac menej nutnosť. Ja už si to presne nepamätám, že či ten Amazon bol takto prítomný v 70% domácností v Amerike alebo také nejaké číslo úplne nezmyselne vysoké. Takže dúfam, že niekedy sa ale fakt ako v tej Amerike kto používa Amazon, tak asi teda väčšina ľudí si ten Prime proste platí, pretože tam ľudia cesto naozaj nakupujú všetko od, od proste prácich prostriedkov až po nejaké neviem aké všelijaké veci takže naozaj, naozaj celkom, celkom, veľká vec no a hlavná, hlavný dôvod toho Prime, že prečo tá firma to robí tak je teda to, že si tým zavezuje tých svojich zákazníkov, zamyka do toho ekosystému, že sa im takýmto spôsobom infiltruje do toho života a jednoducho tí ľudia to berú ako nejakú nechcem povedať, že povinnosť hej, mať ten účet na tom Amazone alebo teda na tom Prime, ale je to určite vec, ktorá, ktorá proste patrí asi k tomu k tomu životu v tých Spojených štátoch amerických, takže je to teda najmä o tom, čo som sa pozrel tie posledné kvartály, tak tam ten rast bol zase niekde okolo 15% hore dole. Ďalším segmentom, ale už potom takým dosť malým a nepodstatným sú tie fyzické obchody, takže k tomu nejako, ja neviem, oni majú všelijaké potraviny alebo obchod s potravinami, hej, s nejakými čerstvými vecami a tak ďalej, no a potom tam majú ešte segment ADR, ale ten už naozaj na pomery veľkosti tej spoločnosti nie je vôbec bod podstatný, no a Amazon toho robí veľa, už vidíte, že len tieto veci, ktoré ja som naozaj veľmi v skratke veľmi rýchlo prebehol ako hovorím v tých predchádzajúcich videách, myslím, že ja som sa tomu venoval uh, trošičku viac. No a čo na tom Amazone je za mňa také najdôležitejšie alebo najlepšie, tak v podstate on dokáže tie služby uh, prepájať a z toho proste ťažiť celý ten uh, ekosystém, čo je teda podľa mňa najväčšia uh, výhoda celej tej spoločnosti. Uh, oni v podstate rozbiehajú alebo majú rozbehnutých uh, naozaj veľké, obrovské množstvo technologických projektov a na jeden veľmi zaujímavý príbeh som narazil predčasom v ekonomiste, ktorý podľa mňa veľmi vlastne demonstruje to, že prečo ten Amazon je tam, kde je a akým spôsobom chce do budúcna prepájať tie služby. Takže toto bol taký úvod k tomu Amazonu a teraz vám prerozprávam jeden taký príbeh, alebo taký, taký zámer toho Amazonu, že akým spôsobom chce prepájať napríklad tú svoju platformu elektronického obchodu, to svoje video s tou reklamou. Takže. Poďme na vec. V rámci teda tohto um, tejto sekcie, alebo tejto časti, tak je tam dôležité to, čo som hovoril, že Amazon prevádzkuje aj tú svoju platformu Amazon Prime a teda v rámci tej, alebo aj v rámci tej platformy Amazon Prime tak oni majú ako keby aj takú streamovaciu platformu, že Prime Video, u nás to moc známe nie je, ale v Amerike tiež naozaj mnoho domácností používa aj tento Prime Video, takže predstavte si to ako klasickú streamovaciu platformu, niečo štýl Netflixu alebo HBO, len teda s tým rozdielom, že to prevádzkuje Amazon. A môžete si ten Amazon video zaregistrovať alebo mať ho k dispozícii, buď teda v rámci toho Amazonu Prime, alebo si ho viete kúpiť za 9 dolarov mesačne, takže taká plus minus cena ako konkurencia. Amazon, Amazon Prime video by mal mať 156 miliónov divákov mesačne, to znamená, že nie je to niesto diváci, ktorí to dostanú k tomu Amazonu Prime, ale vyslovene sú to nejakí aktívni, aj to vidíte, hej zviezdičkov, že aktívni ako keby sledovateľia. No a tu máte potom počet tých predplatiteľov, a môžete vidieť, že naozaj oni majú na prvom mieste je ten Netflix, to je táto časť a na druhom mieste je práve ten Amazon, kde je počet tých predplatiteľov tých 156 miliónov, čo je teda približne ako Walt Disney. Potom vidíte, že tie ostatné platformy, nejaký Max Peacock alebo Paramount Plus, že tam je to už potom oveľa menej. Takže naozaj je to veľmi veľká platforma z hľadiska počtu tých ľudí, čo to aktívne sledujú, tak dá sa povedať, že sú na nejakom delenom druhom mieste spolu s Disney Plus za Netflixom. Ten Obsah tam ale nie je asi úplne moc dobrý, pretože ono v našich končinách asi poznáme ten Amazon Prime Video v poslednej dobe primárne kvôli Rings of Power, kvôli tomu nejakému seriálu z prostredia pána prstenov, ale teda napriek tomu, že ten obsah nie je úplne nejaký svetoborný, tak Amazon vynaklada na tvorbu toho obsahu naozaj veľmi, veľmi veľa. Uh, Citadel, to je taký nový seriál Amazonu, ten by mal stať 300 miliónov amerických dolárov. Ten seriál zo sveta pána prstenov, Rings of Power, tak ten by mal dokonca stať podľa všetkého ešte, uh, ešte o niečo viac. To znamená až nejakých, um, neviem, že či to bolo pol miliardy, nechcem tiež teraz kecať, ale celkovo uh, za celý ten rok by Amazon mal mal na ten obsah minúť až nejakých 12 miliard amerických dolárov, takže to sú naozaj neskutočné čísla. No a výdavky na ten obsah e, vidíte aj nejaký ten odhad na tento aktuálny e, v podstate rok, alebo plus minus e, koľko to bolo za ten predchádzajúci rok, tak vidíte, že naozaj spolu s Netflixom, takže Amazon e, vynaklada najviac peňazí, alebo že sa nachádza na tom druhom mieste za tým Netflixom, že tu máte Netflix, Amazon, e, potom je tam Hulu, potom je tam Disney Plus a tak ďalej. Takže oni naozaj e, vynakladajú tých peňazí strašne veľa. A teda z tohto pohľadu sa prepracovali na to druhé miesto za ten Netflix. Amazon však nerobí úplne nejaký jednoznačne kvalitný obsah, oni naozaj nemajú z hľadiska ani nejakých ocenení, z hľadiska nejakých CNMI, Oscarov a tak ďalej, proste toľko nominácií ako tie konkurenčné platformy, takže oni skôr idú buď teda na kvantitu alebo spravia proste viac takých megalomanských projektov, ktoré nie sú úplne kvalitné, ale podosadzajú tam asi proste dobrých hercov, hej, veľa zaplatia za nejaké efekty a podobne. Ale na čo celé, alebo na čo chcem narážať, alebo čo chcem teda dať do pozornosti v rámci tejto časti videa, je to, že Amazon sa snaží tú svoju platformu Prime Video prepojiť tak, aby to bol pre nich ďalší predajný kanál v porovnaní, alebo teda do kombinácie s tými ostatnými. Malo by to fungovať tak, a ono to napríklad tak fungovalo už aj pri tom seriáli Citadel, ktorý som pred chvíľočkou spomínal, ktorý stal 300 miliónov amerických dolárov, že pozeráte ten film, pauznete si ten film a ono, tá obrazovka, kde to máte pauznuté, vám ukáže veci na nákup, ktorý sa, alebo ktoré sa aktuálne nachádzajú proste v tom seriáli alebo v rámci tej pauznutej obrazovky. Môže to byť nejaké oblečenie, čo majú tí herci na sebe, hej, nejaký náhrdelník, šaty a podobne. A okrem toho vám to môže potom ponúknuť aj iné služby toho Amazonu. Takže naozaj ono to znie ako sci-fi, ale už by to malo takto fungovať na niektorých trhoch, asi teda predpokladám, že v Spojených štátoch amerických, že pauznete a to, čo je v tom filme alebo v tom seriáli, tak ono vám to priamo ponúkne ten Amazon a ten nákup. No a mimo toho tým, že Amazon má ten ekosystém a tých služieb naozaj tak veľa a ten ekosystém taký veľký, veľký tak teda má to za následok to, že okrem toho, tak viete si rovno, oni majú aj takú svoju hudobnú streamovaciu službu Amazon Music, tak ono vás to rovno presmeruje, alebo viete si jedným ťukom pustiť napríklad soundtrack hej, z toho seriálu alebo z toho filmu. Prípadne pod nich patrí aj stránka IMDB, to je nejaká International Movie Database alebo niečo v tom v tom zmysle, kde viete si čítať o filmoch, pozerať nejaké rebríčky, hej, hodnotenia kritikov a tak ďalej. To tiež patrí pod nich, takže tiež vám to dá možnosť rovno sa presmerovať na túto stránku. A toto je v podstate uh, celý, uh, celý princíp toho ekosystému, že jednoducho tie služby sú medzi sebou previazané a ono aj do budúcna, ja si myslím, že čím ďalej tým viac sa budeme blížiť k tomu, že tie firmy, filmy a seriály sa budú tvoriť tak, aby čo možno najlepšie predávali, že tam budú takéto nenápadné product placementy, hej, nejakých akože, veci, nejakých proste oblečení, náhradelníkov nejakej elektroniky. Vy to pauznete a dvomi ťukmi si to rovno kúpite cez Amazon. Pokiaľ máte Amazon Prime, tak ešte v ten deň, hej, ako pozeráte ten film, to máte doručené. Takže to je úplne neskutočné, že takéto niečo akože existuje a že Amazon dokázal vybudovať celý takýto ekosystém, ktorý alebo vďaka ktorému takéto niečo dokáže. No a takéto niečo konkurencia moc teda nerobí, lebo nemá na to ani prostriedky, ani know-how, hej, nemá to ako robiť, nemajú proste tie predajné kanály, nemajú svoj vlastný cloud, na ktorom to celé beží a tak ďalej. Takže tá idea je pri tom Amazone, pri tom Prime Video, nie je možno ani až taká ako pri Netflixe alebo iných streamovacích platformách, že chcú zarábať priamo na tom obsahu, ale Amazon tu v konečnom dôsledku možno ani nemusí zarábať na tom obsahu, môže tam byť na nule alebo môže tam byť mierne v mínuse, ale to streamovanie sa aj do budúcna bude brať možno len ako ako nejaká cesta distribučná pomocou, ktorej bude Amazon ďalej potom predávať nejaký ten svoj obsah. Samozrejme, toto otvára cestu k tomu, aby ten Amazon mohol podnikať s relatívne vysokou maržou. Môžete tam takto zakomponovať aj nejaké tie predaje tretich strán do budúcna si viem úplne v pohode predstaviť, že keď Amazon oznámi, že bude točiť nejaký film, že tam nabehnú proste nejakí výrobcovia, neviem oblečenia, hej nejaký Nike s Adidasom a spumou, alebo s kým a budú sa tam predháňať, hej, že oni tam chcú mať nejaké oblečenie alebo ja neviem výrobcovia automobilov alebo proste elektroniky, hej Apple so Samsungom alebo. S nejakými čínskymi výrobcami, že sa tam budú predhádať, aby tam bol zobrazený ich smartfón alebo proste ich, ich počítač. Takže Amazon to berie celú túto platformu, že do budúcna to môže byť ďalší veľmi pekný predajný kanál, lebo možno aj tí výrobcovia alebo predajcovia budú chcieť byť videní takto v tých seriáloch. Zoberte si, že ako som hovoril, že ten Amazon má zhruba Koľko som to hovoril? 130 miliónov alebo 160 miliónov aktívnych sledovateľov mesačne, takže to je obrovský trh pre reklamu, ktorú viete aj veľmi dobre vyhodnocovať, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ono celá tá snaha alebo celé tie iniciatívy Amazonu vo videu začali ešte niekedy v roku 2006. Myslím, že oni kúpili, neviem či kúpili alebo vytvorili, ale každopádne tam sa to datuje do roku 2006, kedy mali platformu Unbox, ktorá bola podobná iTunesu od Apple. Majú potom aj platformu FreeView, ktorá myslím, že za to sa nič neplatí, ale že tam máte celkom dosť reklama. Mimo toho, Amazon vlastne aj Twitch, určite všetci gamery alebo streamery hier, pokiaľ to nejaký sú, tak asi poznajú aj ten Twitch, pretože on primárne slúži práve na streamovanie hier. Mimo toho, Amazon ešte prenika do toho videa aj v oblasti alebo aj z pohľadu ako keby predaja tých samotných zariadení. Oni majú aj tú tzv. Fire TV. Ono, môžete to vidieť aj túto vpravo. Je to v zásade nejaká, nejaký ich rad proste televízorov, kde majú ten vlastný systém nainštalovaný a majú potom aj taký ako keby uh, Stick, alebo myslím, že tak sa to volá aj takéto zariadenie, že si to pichnete do toho HDMIčka v rámci teda tej televízie a máte to ako taký nejaký externý hub alebo externý operačný systém zase cez ktorý môžete streamovať nejaké tie iné veci. No a celkovo som sa dočítal, že by mali mať celosvetovo zhruba 100 miliónov zariadení, čo už je tiež teda celkom slušný uh, slušná uh, nálož uh, používateľov, ktorých takto získali a opäť tu v podstate tá prvotná myšlienka ani nie je, že zarábať na predaj toho samotného hardveru, ale infiltrovať sa vám proste do tej domácnosti, hej, sledovať to vaše nákupné správanie, tie vaše zvyky. Uh, nemyslíte si potom, že to sledovanie myslím doslova, hej, že by tam bola nejaká skrytá kamera, aj keď človek nikdy nevie, ale naozaj je to skôr o tom, že ono to o vás zbiera dáta a jednoducho na základe nich vám to potom chce cieliť lepšiu reklamu. No a ja som sa dočítal, že Amazon predčasom dokonca aj za cenu 99 dolárov začal predávať svoj vlastný televízor Amazon, Amazon Fire 43 palcový, čo je teda taký by som povedal, že stredne veľký alebo až menší televízor, ale oni to predávali za 99 dolárov, čo mu musela byť akože brutálne dotovaná cena. Ja keď som sa teraz na to pozeral, tak ten televízor stal už nejakých 250 dolárov bežne alebo v tej štandardnej cene, ale údajne nejakú dobu to predávali aj dokonca za 100 dolárov a znova tá idea tam bola proste taká, že aby sa vám dostali do tej domácnosti, aby mohli rozširovať tú platformu a ten svoj dosah v rámci tých domácnosti, takže na tých zariadeniach skoro 100% nezarábajú ani nechceli zarábať, ale chceli v podstate priťahovať iba ľudí do celého toho svojho ekosystému. Potom, čo sa týka celého tohto plánu diabolského, ktorý ja tu spomínam, že ako chcú oni aj do budúcna zarábať na tej reklame, tak oni rátajú teda s dvomi spôsobmi tej monetizácie a teda prvým je tá samotná reklama, ktorá bola, alebo ktorej objem z tohto pohľadu bol za rok 2023 zhruba 45 miliard amerických uh, dolárov pri tom Amazone, čo je asi 7,5% z celého trhu. Uh, na prvý pohľad si možno poviete, že nie je to až tak uh, veľa v porovnaní s tými veľkými uh, reklamnými spoločnosťami a že je to akože iný spôsob reklamy, ako robí napríklad Meta alebo Google, ale je to napríklad už 7,5%, uh, teda 7,5% z celého trhu a tretina z celkových tržieb Mety, čo naozaj nie je zlé, keď si zoberiete, že Meta má reklamu ako svoj primárny biznis a Amazon to má len ako možno nejaký, štvrtý najväčší segment, hej, že naozaj tá reklama nie je pre neho úplne to uh, najpodstatnejšie. No a Amazon teda mimo uh, takéhoto cieľenia tej reklamy v rámci tých seriálov a filmov, tak chcú potom reklamu začať používať aj priamo v tom videu. Doteraz to tak nebolo. Oni si chceli ponechať nejaký ten prémiový dojem, ale teda videli, že už všetky tie veľké spoločnosti začínajú dávať reklamu aj do toho svojho videa, alebo medzi tie svoje ako keby časti proste tých seriálov. Už to teda robia všetci, takže ono to aj ako keby tomu Amazonu dalo proste takú zelenú, že môžu to vyskúšať, alebo môžu začať ponúkať viacero verzií toho predplatného. No a Amazonu to samozrejme proti ostatným spoločnosťam dáva výhodu. Keď si zoberiete, tak napríklad Netflix má takú všeobecnú značkovú reklamu, ale Amazon má teda vďaka tomu, že tí ľudia hlavne v Amerike používajú ten ich ekosystém, tak oni tam majú naozaj obrovské množstvo dát, pretože oni presne vedia, že čo nakupujete, čo si vyhľadávate na tom Amazone, čo vás plus minus zaujíma. Nehovoriac o tom, že pokiaľ máte ešte nejakého hlasového asistenta, že možno aj s ním nejako interagujete, hej, viete proste, kde sa nachádza. Oni teraz chceli kúpiť aj teda ten iRobot, to im úplne nevyšlo, ale to mohla byť ďalšia taká práca, ďalšia ako keby metóda, ako sa dostať do tých našich domovov. Takže ten Amazon má teda o nás, alebo teda hlavne o tých Američanoch, pretože o nás asi až toľko informácií nemá. Ja som z Amazonu objednával možno niečo trikrát za, za celý život, čo som u nás nevedel nájsť, ale oni naozaj majú kopec dát, proste z tých vecí, čo som hovoril, z webu, z tých obchodov s tými potravinami a tak ďalej. Tiež majú potom kopec ako keby tých informácií napríklad z tej hudobnej alebo z tej videoplatformy, že na základe toho celého vám ten Amazon plus minus vie celkom dobre povedať alebo vás vie odhadnúť, že, že aký ste asi človek, aký ste starý, proste aké máte tie záľuby, čo vás zaujíma a jednoducho aj na základe toho vám dokáže tú reklamu cieliť v podstate veľmi presne, kdežto keď si to porovnáte s nejakým Disney Plus alebo s nejakým Netflixom, tak áno, oni vedia, čo v podstate vyhľadávate a čo pozeráte v rámci tej ich platformy, ale Netflix akože nemá ani zďaleka proste toľko informácií, že čo vy akože bežne nakupujete. Takže tá pointa toho Amazonu alebo tá výhoda toho Amazonu v tomto celom by mala byť, že on dokáže takto poprepájať tie služby. Uh, vie vám teda poskytovať potom vysokopresné a cielené reklamy a je tam veľmi dôležité aj to, že môže potom aj merať uh, ich účinnosť. To znamená, že oni vás začnú bombardovať nejakými reklamami a oni si potom vedia spätne vyhodnotiť, že proste, ja neviem, 10% ľudí si do mesiaca, odkedy sme im 5-krát ukázali túto vec, kúpilo tú danú vec a na základe tých dát dokážu takto spracovávať a zase sa ďalej akože posúvať v rámci toho elektronického obchodu. Takže oni vidia, že či vy ste si to vyhľadávali, ako ste to presne pomenovali, či ste si to kúpili, koľkokrát ste to vyhľadávali predtým, ako ste si to kúpili a tak ďalej a tak ďalej. Vo veľmi veľkom sa teda očakáva spustenie takýchto reklam niekedy v tých najbližších rokoch. No a v praxi potom prvé nejaké viditeľné pokroky by sme mali vidieť, alebo možno ani nie my, ale zákazníci v Amerike v, v rámci tohto roka a do roku 2025 sa odhaduje, že tento trh by už mal mať relatívne veľkú alebo vysokú hodnotu a len v rámci Spojených štátoch, len v rámci USA by to malo mať hodnotu zhruba 5 miliard amerických dolárov. Amazon teda práve z tohto dôvodu bude asi schopný byť, alebo bude schopný ako keby tým svojim uh, inzerentom proste viac peňazí, pretože jednoducho bude tie reklamy cieliť presnejšie, čo je teda samozrejme uh, veľmi dobrá situácia pre túto spoločnosť. Uh, sledovanie aj teda tej klasickej televízie je potom čoraz viac o tom streamovaní, neviem ako vy, ale ja klasickú, že telku, telku som nemal zapnutú naposledy možno Tour de France, keď som pozeral niekedy ešte v lete toho minulého roka. Uh, naozaj ono to každým rokom vymiera, aj keď musím povedať, že ja som sa minulé na tým zamýšľal, že prečo tu telku nemám zapnutý, zapnutú, že aby som si to možno občas aj zapol, ale naozaj nebudem menovať, akého mám operátora, ale pre mňa je to taký pain používať tie ich setoboxy, čo k tomu akože dostanem, že, že to je normálne jedna vec, čo ma neskutočne od toho odrádza, že ono to je proste spomalené, neprehľadné, že naozaj je to hrozné a pri, keď bude končiť viazanosť budúci rok, tak teda už vlastne tento rok, tak plánujem akože úplne zrušiť tú telku, takže to som síce trošičku odbočil, ako mám vo zvyku, ale teda chcem tým povedať, že aj tá klasická televízia, čo máte zavesenú na stene alebo proste položenú v obývačke, tak je čoraz viac o tom streamovaní, no a takéto reklamy tvoria asi tretinu tých reklamných výdavkov. No a reklama sa dá teda uchopiť rôznorodo, že buď teda sa bude dávať nejaká cieľená reklama na výrobky proste niekoho iného do, priamo do tých programov, hej, že, že, že priamo v tomto bude, alebo aj nejaké reklamné spoty, naozaj tých možností pre Amazon bude obrovské množstvo. No a potom ten druhý spôsob, ako sa odlišiť od tých iných firiem, je to, že Amazon sa chce stať platformou, tak ako to je v prípade... Toho elektronického obchodu, pretože iné streamovacie platformy, keď si otvoríte nejaký Netflix alebo Disneyho, tak oni ponúkajú len to, čo spravili alebo to, čo majú licencované od iných, ale tak či tak je to obsah, ktorý nájdete teda len vyslovene na tej ich platforme. Pri Amazon Prime Video, pri tej službe to ale je alebo bude iné, pretože tam v podstate vidíte obsah aj od iných spoločností a viete si ho priamo cez tú ich platformu ako keby kúpiť alebo prenajať, samozrejme s tým, že keď to spravíte cez tú apku toho Amazonu, tak Amazon si berie svoj podiel. Úplne presné čísla nie sú zverejnené nikde, ale odhaduje sa, že to fičko Amazonu je niekde medzi 20 a 50 percentami z tejto sumy. No a ak vám to pripomína, ten prístup, ktorý Amazon zvolil, zvolil pri tom retaile, tak v podstate nie ste úplne ďaleko od pravdy, pretože aj mne to napadlo, keď som o tom čítal, že ono to je ako keby tie služby pre tie tretie strany, že jednoducho cez tú svoju platformu, že zabezpečíte tú infraštruktúru a cez tú svoju platformu, predávate aj veci iných obchodníkov alebo iných firiem s tým, že si beriete proste nejaké fíčko. Takže je to naozaj podobné ako v rámci toho retailu, kedy Amazon začal predávať najskôr svoje veci a potom otvoril tie služby pre tie tretie strany, z ktorých si následne berie tú províziu a je to biznis s vyššími maržami, lebo tam Amazon pôsobí len ako sprostredkovateľ a podobne to chce potom realizovať aj tu. Cez tú svoju platformu v podstate plánuje predávať aj iný obsah, to sa do budúcna nemusí týkať len videa, ale naozaj, ja neviem, možno aj hudby, možno aj nejakého obsahu na virtuálnu realitu a podobne, tam naozaj je veľmi ťažko povedať, kam nastá budúcnosť tohto pohľadu nejako zavedie. No a Amazonu v podstate tá taktika zatiaľ veľmi pekne vychádza, pretože na streamovaní má v USA podiel asi 9%, čo mi príde celkom slušné, vzhľadom na to, že tam bojujete s hráčmi ako Netflix, nejaké HBO, Disney+, hej, nezabúdajte stále, že YouTube je asi najobľúbenejšia streamovacia platforma a tak ďalej. Takže z hľadiska toho stráveného času naozaj ten podiel 9% to možno nevyzerá ako nejako veľa, ale fakt je to celkom dosť, celkom pekný market share z hľadiska toho stráveného času a ak si to porovnáme s nejakou konkurenciou, tak je to asi o 70 viac ako Disney Plus a dokonca o viac ako 100 viac v porovnaní s HBO Max alebo myslím, že už sa to volá iba Max. Sú tu ale potom aj rozdiely, keď si to porovnávame s tým retailom, pretože v rámci toho retailu tam má Amazon naozaj skoro až monopolné postavenie, kde si môže diktovať tie podmienky. Vy si nemôžete v podstate dovoliť nebyť na tom Amazone, to tu, ale tá firma nemá až takú vyjednávaciu silu, pretože ak si zoberiete, tak tie filmové štúdia, ich je veľké množstvo, mnoho z nich má vlastné streamovacie platformy, plus sú tu tie iné streamovacie platformy typu Netflix, takže Amazon sa tu nemôže správať až ako taký veľký predátor, ako v prípade toho nejakého, toho nejakého online retailu, kde má v podstate asi 40-percentný podiel, pretože v rámci toho videu je ten podiel v závislosti teda od tej metriky, na ktorú sa pozeráme len asi 15%. No a Amazon teda každopádne hľadá tie možnosti, prepajať, svoje služby a tých podobných zaujímavostí je pri ňom za mňa naozaj veľmi veľké. Množstvo. Naozaj je tá firma proste obrovská, hej, majú proste celý ten ekosystém, majú naozaj obrovský, obrovské množstvo zákazníkov a viac menej o tomto celom je celý ten Big Tech a celé tie veľko, veľké technologické spoločnosti. Takže toľko k tomu, ako to chce Amazon prepájať a poďme sa ešte pozrieť na posledné výsledky v skrátke, že ako to vyzeralo a potom už prejdeme konečne do toho Bloombergu a k záveru tohto videa. Takže posledné výsledky boli v skratke, alebo zjednodušene povedané, veľmi, veľmi dobré, akože nebolo tam asi nič negatívne, takže našťastie, alebo možno aj na nešťastie, keďže sme to chceli kúpiť možno o trošičku lacnejšie, tak tam nebolo nič nejaké negatívne, žiadne negatívne prekvapenie, keď sa na to pozrieme geograficky, pretože Amazon to zvykne deliť ako keby na Severnú Ameriku, na segment Severnej Amerike, Ameriky a potom medzinárodný segment, tak tá Severná Amerika medziročne tam tržby rásli o 13 zisk sa tam dostal z minuloročnej straty z 0,2 miliardy amerických dolárov na 6,5 miliardy amerických dolárov. Takže v podstate sa tá firma dostala v tomto segmente Severnej Ameriky z 0 do zisku. Druhý segment je tam ten international, ten medzinárodný segment, to znamená tam je Európa a rôzne iné trhy. Tam tržby rastli dokonca o 17% a tam sa firma dostala zo straty 2,2 miliardy pred rokom na stratu 0,2 miliardy, takže tu sa zase dostali z relatívne veľkej straty v podstate na novo, takže oba tie segmenty ako keby geograficky boli na tom dobre. No a potom ešte, ak si to rozmeníme na jednotlivé segmenty, tak tie online obchody im rástli o 9%, takže také tie veľké investície, čo tam dávali do tej infraštruktúry, čo tam budovali tie sklady, tie logistické centrá a podobne, tak v podstate sa im to pekne vypláca, lebo sa dostávajú do zisku a ten obchod im pekne rastie z hľadiska tých tržieb. Čo ma tam zaujalo na tom earnings bolo to, že hovorili, že klesla cena doručenia každej zásielky vďaka tým zmenám o 45 centov, čo možno vyzerá zanedbateľne, ale zoberte si, že oni naozaj každý kvartál doručia niekoľko miliárd tých zásielok alebo balíkov, takže už len keby to bola miliarda, tak si zoberte, že už len na tom ušetria 450 miliónov a oni tých zásielok myslím 7 miliard alebo koľko vyexpedovali, takže ešte násobne väčšie množstvo, takže pár miliard dokázali ušetriť v podstate aj tu. Služby pre tretie strany, to znamená, to sú tí nezávislí predajcovia, ktorých som spomínal, tak tam tie služby rástli o 20%, cloud im rástol o 13%, ale zisk sa tam vyšvihol z 5,2 miliardy na 7,2 miliardy, takže to je rástnať o nejakých 40%. No a potom tie ostatné segmenty, reklama im rástla o veľmi pekných 27%, to sme sa o tom bavili, že to je dôležitý segment, predplatné im rástlo 14%, fyzické obchody o 4%, segmenty a drh rástol o 9%. No a koho by to zaujímalo podrobnejšie, tak potom bližšie som sa na tie výsledky pozrel v rámci toho výsledkového videa, kde teda akcie rastli alebo následkom, čoho teda akcie rásli potom o 7%. Tu je potom ešte taký screen z ich reportu, oni to takto zvyknú zverejňovať, to vždy v tom poslednom slopčeku máte medziročný rast, vidíte, že všetky segmenty boli v podstate v pluse, online obchody 9%, fyzické obchody 2% a tak ďalej, to sú tie čísla, čo som hovoril a potom tu máte aj tie rasty za predchádzajúce kvartály, vidíte, že koľko teda boli, viac menej všade sa to zrýchlilo oproti tým predchádzajúcim kvartálom, vidíte, že aj ten cloud ok, tak tam tie posledné kvartály to viac menej stagnovalo, ale mimo toho, že viac menej asi teda všetky tie dôležité segmenty teda mierne rastú a tu potom vidíte aj tržby z tých jednotlivých segmentov v miliardách amerických dolárov, takže na prvom mieste ten online retail, služby pre tretie strany, online obchod 70 miliard, služby pre tretie strany 43 miliard, AVS ko 24 miliard, reklama 14,5 miliardy, predplatné 10 miliard, fyzické obchody 5 miliard a segment other 1. 3 miliardy, snáď som na nič nezabudol. Poďme už ale do toho Bloomberg terminálu, tam viac menej všetky tie podstatné informácie, ja som vám asi teraz zhrnul, ale vidíte, že za ten posledný kvartál Amazon dosiahol celkom pekný zisk 11 miliard, čo tam bolo zaujímavé, bol ten voľný cash flow vo výške 28 miliard, takže obrovská hodnota naozaj to vyzerá, že sa im osekávanie tých nákladov v podstate vypláca a že naozaj už začínajú pekne generovať tú hotovosť. Rast tržiebo 14%. Za celý ten rok, keď sa na to pozrieme, tak zhruba 575 miliárd tržby, 30 miliárd net income, ten free cash flow nejakých 32 miliárd, hotovostná pozícia 87 miliárd, celkový dlh 155 miliárd. Vidíte, že do budúcna alebo na tie ďalšie roky sa ráta s relatívne výrazným nárastom získu aj teda tržieb. Tu je potom vývoj tržieb Amazonu v priebehu rokov, vidíte, že naozaj krásne každým kvartálom im tie tržby teda rastú, vždy potom tento zásek smerom nahor raz za 4 kvartály, tak to je vždy potom ten vianočný kvartál, ktorý je tradične už takto najsilnejší. Tu potom zase vidíte tie ich investičné výdavky, tie tzv. kapexy, ktoré sú naozaj veľmi veľké. Ja som hovoril, že oni za tie minulé roky na 60 miliard takto zainvestovali ale vidíte, že tie posledné kvartály sa tá suma hýbala niekde medzi 10 a 15 miliardami každý kvartál, takže obrovské výdavky, hlavne možno tie posledné 3-4 roky ktoré Amazon takto realizuje. Z hľadiska ocenenia, z hľadiska price earningov sa to momentálne obchoduje za nejaký 58 násobok tých ročných ziskov. Či je to veľa, či je to málo, keď im vyjde tá rastová story, ktorá im teda zatiaľ vychádza a krásne rastú, tak to ocenenie mi príde stále teda v pohode, lebo si zoberte, že túto, čo sme ukazovali, tak ak by mali v tom 2025 proste viac ako rast taký zisk, tak pokiaľ by sa tá akcia ako nepohla, tak zrazu sme proste pod 30 násobkom tých ročných Získou, čo už je zase niekde úplne inde, úplne iná hodnota, možno nejaký 25 násobok. Takže celé je to, alebo bude to o tom, že či sa im to podarí dosiahnuť. No a tu je ocenenie toho Amazonu z nižšieho time frameu za posledné 2 alebo 3 roky. Vidíte, že momentálne z hľadiska price earningov je to viac menej na tých minimách, že je to určite lacnejšie, ako to bolo možno ten rok dozadu. Tu je potom screen, viete si tu pozrieť nejakú rentabilitu proste aktív kapitálu a tak ďalej vidíte hrubé marže že sú celkom pekné, ale tie čisté marže že sa, že sa dlhodobo pohybovali okolo nuly, v rádoch nejakých desatiniek percent, potom sa to mierne zlepšilo mierne zhoršilo a tak ďalej dividendy nevyplácajú. Tu sú potom segmentovo rozdelené tie veci, vidíte že teda tie online obchody, služby pre tretie strany a tak ďalej, takže viete si to takto postupne pozrieť, že ako to vyzerá v ponímaní toho Amazonu. Tu je to potom geografické rozdelenie, ten segment tej Severnej Ameriky a toho medzinárodného podnikania. Vidíte, že plus minus tá Amerika je 60%, tržieb to zahraničie nejakých 20 až 30 a cloud bol dlho okolo 10%, ale že každým kvartalom in ten dopad alebo pomer toho cloudu rastie, tak uvidíme, ako to bude do budúcna a toto je tiež zaujímavý screen, pretože tu zase vidíte ten operating income, vidíte, že tá Severná na Amerika, že bola proste v nejakom miernom pluse, potom v roku 2022 sa dostali do mínusu a v 2023 sa dostali na rekord na zhruba 15 miliard. Medzinárodný segment, vidíte, že oni sú tam každoročne viac menej v mínuse, že minulý rok, alebo predminulý rok 2022 vygenerovali historicky najvyššiu uh, stratu, uh, zatiaľ čo uh, tento rok sa dostali, alebo minulý rok už sa dostávajú niekde späť k tej nule, tak ako sme si ukazovali. No a vidíte, že AVS uh, ono generuje každým rokom viac a viac miliárd. V roku 2017 to boli 4 miliardy, potom 7, 9, 13, 18, 22, 24 a tak ďalej. Takže uh, celkom pekné a túto dole si napríklad potom môžete pozrieť ešte aj rast držieb. Uh, tento screen tu mám asi o milom uh, dvojmom, takže že to vám asi znova hovoriť, popisovať nebudem. Ďalší screen, ktorý tu je, je rozloženie splatnosti toho dlhu v čase pre ten Amazon pri tej veľkosti. Nemyslím si, že by to mal byť nejaký výrazný problém, tak ako sme si už ukazovali tú cashovú pozíciu. No a posledný screen z Bloombergu, odporúčania analytikov, často hovorím, že nevenujte tomu nejakú veľkú pozornosť, oni to nevedia triafať, ale minimálne tu vidíte, že nejaký ten, nejaký ten sentiment na tom trhu, alebo tak ako to oni vidia, vidíte, že tá momentálna cena je okolo, ja neviem, 170-180 dolárov a že nejaký ten priemerný cenový target je niekde okolo úrovne 205, ale oni to zvyknú tie banky alebo tí analytici mení, takže skôr je to o tom sentimente, že viac menej všetci sú na tom Amazone nastavení celkom buliš. Poďme na chvíľočku do tej platformy sa pozrieť, takto vyzerajú akcie toho Amazonu. Ja keď som chystal tú prezentáciu, tak tá cena bola niekde okolo tej úrovne nejakých 160 dolárov, preto som hovoril, že od tých maximí sme tam boli nejakých 15 až 20%, to vidíte, tú reakciu po tých posledných výsledkoch, Tuto to vyskočilo nahoro tých 7%, takže trošku sa nám to predražilo, ale pri tom nejakom dl hodobom investovaní to asi nie je až tak dôležitá alebo podstatná informácia. Vidíte, že niektoré tie pozície alebo tie predchádzajúce, že boli na nižších cenách, ale proste vzrastol celý trh, tak to asi nie je úplne nejaké prekvapenie. No a ja zvyknem teda nakupovať potom, potom za zhruba nejakých 500 eur, 470 aj vzhľadom teda na to, že sme tam inova niečo predávali. Asi teda 4 kusy toho Amazonu dokúpim 3 alebo 4, ale skôr to budú asi tie štyri kusy. Ešte sa zvyknete pýtať na tie otvorené pozície, ja vám to takto zoradím percentuálne, vy ste sa ma myslím aj minule niekto pýtali na to, že či to niekde nahadzujem, či to porovnávam s indexom, dlho som to robil cez Yahoo Finance, ale potom nejako sa mi to tam vymazalo alebo rozhadzali tie pozície, že mi to tam začalo nejako zle, zle zobrazovať, tak už som sa potom na to vykašlal, ale kto má záujem, tak tu si to pauznite video, pozrite si tie pozície, aké tam sú, alebo vám to môžem ešte takto zoradiť, pokiaľ chcete aj podľa tej trhovej uh, hodnoty. To prvé zobrazenie bolo podľa percenta, tuto máte podľa teda tej trhovej hodnoty. Vidíte, že najvyššia, najväčšia pozícia momentálne Berkshire Hathaway, potom Apple, uh, ASML, Amazon. Uh, to znamená, že teraz keď navýšime ten Amazon, tak sa prepracuje v podstate na tretie miesto. Uh, ok, to by bolo asi všetko, čo som vám chcel v platforme ukázať, takže poďme pomaličky uh, k záveru tohto videa. Uh, vaše otázky z toho minulého uh, mesiaca, prvá, že či by som dal prednosť momentálne pri, tom, uh, pri tej S&P 500 alebo Berkshire Hathaway, uh, ak sa nemýlim, tak myslím si, že aj S&P 500 by mala byť aj Berkshire v okolí historických maxim. Toto máme S&P 500, keď si dáme týždenný graf, áno, tak sme na maximách. Berkshire tiež, keď si dáme týždenný graf, tak tiež sme na maximách. Takže tie akcie, tak či tak je to asi človeku, ako sme naposledy hovorili, alebo sa bavili nakupovať asi teda trochu proti zrsti, ale pri tom dlhodobom investovaní nemyslím si, že by ste spravili akože chybu ani s jedným, ani s druhým prístupom. Za mňa čo sa možno tie rozdeli je teda to, že Berkshire moc nedrží nejaké technologické akcie mimo teda toho Apple, ktorý tam tvorí dosť uh, značnú časť toho portfólia, ale myslím si, že do budúcna uh, je práve, že Berkshire taká konzervatívnej, uh, kon konzervatívnejšia investícia, pretože oni tam majú mnoho firiem z tých tradičných sektorov, proste nejaký priemysel, služby, poisťovníctvo, finančníctvo a tak ďalej, kdežto v tej S&P 500 je proste viac tých technologických spoločností, hej, ktoré keď sa vyšvihnú ako napríklad tá Nvidia, tak jednoducho potiahnú celý ten index. Ale zase je otázne, že dokedy Warren Buffett bude šéfovať Berkshire Hathaway, už má proste svoje roky, takže by som nebol prekvapený, keby aj nejako odstúpil z tej pozície. Samozrejme nechcem to privolávať, ale človek nikdy nevie v takom tomto veku. Zase na druhú stranu, keby to po ňom prebrali tí jeho následovníci, tak ako môže byť, že by sa, to, že by sa ten Berkshire možno otvoril aj nejakým uh, rizikovejším kvázi technologickým investíciám, ale teraz v tej aktuálnej situácii, v tom aktuálnom ponímaní, uh, tak mi skôr dáva teda zmysel, alebo teda vidím, vidím to skôr tak, že Berkshire je proste bezpečnejší ako S&P 500 a uvidíme, čo prinesú tie najbližšie výsledky. Ja túto čas videa nahrávam 7.2. cez víkend, myslím, že reportuje Berkshire takže už potom budeme vedieť, že čo povedali, ale myslím si, že znova budú mať pekný kvartál za sebou. Uh, druhá otázka, uh, toto mala byť otázka potom ja, ktorú pokladám vám, ale nejako sa mi to pomiešalo evidentne, tak rovno sa opýtam vás, že ktorá firma ako prvá podľa vás prekoná 4 bilióny amerických dolárov a prečo? Či to bude Microsoft, či to bude Apple alebo niekto úplne iný? No a druhá otázka, ktorú ste na mňa teda mali, alebo respektíve tretia, alebo tá druhá sa mi evidentne niekde stratila, tak tretia otázka, že či som neplánoval dokupovať nejaké čínske akcie, tu Alibabu a podobne. Priznám sa, že áno, premyšľal som nad tým aj na tomto účte, uvidím ten ďalší mesiac, že či do toho pôjdem alebo nie, ale súkromne tiež som nad tým premyšľal, pretože tá firma šlape dobre, oni tiež zhodu okolností dnes budú mať výsledky, na ktoré sa chcem pozrieť, keď nahrávam toto video, ale tam naozaj ten sentiment, hej, to je ten hlavný zabijak proste ceny tých akcií. Zase na druhej strane je tam stále veľké to politické riziko, ale nejakú možno menšiu pozíciu aj na tomto účte e, otvorím. Takže uvidím, príde mi to naozaj už tak extrémne lacné a ten sentiment tak zlý, ako napríklad e, bol pri tej Mete, že strašne mi to pripomína tú situáciu, možno rok a pol dozadu, ale teda uvidíme. No a teda tie moje otázky na vás do tej diskusie, prvá, že či je to čínske riziko pri TSMC moc veľké, to teda narážam na tú časť, kde som vám spomínal teda... E, tie dopady tej potenciálnej vojny, nechcem to privolávať, ale tej vojny na tú svetovú ekonomiku. Prvá otázka, druhá otázka, toto tu mám tiež myslím nakopírované z minula, takže sa mi to nejako rozhádza, o to sa ospravedlňujem, tak na toto odpovedať nemusíte. No a tretia otázka, že či vás odrádza tá súčasná valuácia od tých nákupov, pretože čítal som také názory, že proste teraz je všetko vysoko a drahé a maxima príde korekcia, príde kríza. Uh, Hovorím intuitívne na prvý pohľad, človeka to asi teda odrádza, ale mne sa za tie roky už viackrát potvrdilo, že bez ohľadu na, uh, že sa jednoducho nemáme snažiť časovať ten trh, pretože vidíte, to, to som si mohol povedať aj minulý mesiac a tie trhy odvtedy zase celkom pekne vzrástli, takže za mňa možno ma to trošku odradza, ale ako bojujem s tým tak, že napriek tomu, ako to cítim, tak proste čísla sú vždy lepšia a racionálnejšia voľba, takže napriek tomu ja prebežne prikupujem aj súkromne aj na tomto účte, ako ste teda mali možnosť vidieť. No a za mňa to už bola posledná otázka, ktorú som mal na vás za tento mesiac nachystanú. OK, takže máme to za sebou. Opäť po zhruba troch hodinách sme sa pomaličky prepracovali na záver tohto videa. Ja vám opäť ďakujem veľmi pekne za pozornosť, že vás to teda so mnou baví aj pri takýchto dlhších formátoch, čo je teda v dnešnej rýchlej dobe naozaj veľmi nevýdané a o to viac si to vážim, že ste to vydržali. Dúfam, že vám to opäť prinieslo niečo nové, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak áno, budem rád, pokiaľ mi dáte like na toto video, prípadne pokiaľ neodoberáte ešte na YouTube kanál, tak budeme radi aj za odber. Za mňa teda všetko. Ja vám pripnem ešte aj nejaké predchádzajúce videá z tejto série, na ktoré sa môžete pozrieť. No a my sa budeme opäť počuť zhruba o mesiac, takže držte sa, majte sa.